Dobrý deň vám všetkým prajem, ktorí ste prišli a pozdravím aj tých, ktorí sú doma. Keďže sa to nahráva, tak ako každý rok a samozrejme dá sa to potom pozrieť, čo je pre mňa principiálna vec, že poviem, že aj keby som tu mal stať sám a nikto neprišiel, tak to budem tento odpočet robiť každý rok a robím ho každý rok aj preto, že sa potom zaznamená a ľudia si ho môžu pozrieť z pohodlia domova. Takže som rád, že táto tradícia je zachovaná a že sa tu stretávame po 8 krát v športovej hale, aby sme si predstavili, čo sa stalo v roku 2018. Takže budem sa snažiť byť rýchly, stručný, potom sú tu moji kolegovia, sú ochotní a radi vám odpovedia na vaše otázky. Budeme sa rozprávať o financiách, rekonštrukcii námestia, novom webe, transparentnom meste, nájomnom bývaní, zelení v meste, nenávratných finančných príspevkoch, mobilite, investíciách, kultúre v meste a o strategickom rozvoji. Nebojte sa, budem naozaj stručný, aby ste mali čo najviac možností sa pýtať. Chcem všetkých upozorniť, že toto je vlastne informácia o roku 2018, o končiacom sa tomto roku. Je to veľmi dôležité. No, dnes vieme odhadnúť, že dlh mesta za 4 roky klesne na úroveň 17,1 milióna eur. To znamená, že od momentu roku 2014, od 31.12. až do vlastne 31.12.2018, samozrejme ten rok ešte sa končí, ale predpokladáme, že ten dlh bude na úrovni 17,1 milióna eur, čiže aj v tomto období sa nám podarí znížiť dlh mesta cca o 2,3 milióna eur. To znamená, je to dôležité, že pokračujeme v znižovaní dlhu a neviem, či ste si všimli, sme 10. mesto na Slovensku z viac ako 100 miest, ktoré najviac znížilo dlh. To znamená, že sme 10. najlepšie miesto zo všetkých miest na Slovensku pri znižovaní dlhu. To je veľmi dôležitá informácia. Takže toto je dôležité. Možno si poviete, že prečo to nebolo ešte viac. Preto, lebo s mestským zastupiteľstvom sme sa rozhodli, že po tom prvom období, kedy sa veľa šetrilo a veľa sa nejakým spôsobom muselo škrtiť a splácať, tak ten dlh splácame, ale viac financí investujeme do majetku mesta, do rozvoja mesta, čiže rozhodli sme sa viacej investovať a preto sa to spomalovanie dlhu spomalilo, ale pokračuje, to je dôležité. Takže takto to nejako vyzerá. 2006 boli sme na úrovni, teraz sme niekde tesne pod úrovňou, ako bol dlh mesta v roku 2006. Takže to je dôležitá informácia. Dlh mesta teda bude nižší, ako bol, keď sme nastupovali. Tak, toto je zaujímavá informácia, ktorú budem uvádzať vždy, lebo častokrát počúvame otázky o tom, že kam idú naše dane a kam ich platíme a my platíme dane a nič za ne nedostávame a podobne. No a tu vám chcem povedať, že čo všetko z našich daní, prosím pekne, dotujeme. Inými slovami chcem povedať, čo všetko doplácame, lebo ľudia platia menej, ako reálne stojí tá služba. Napríklad MHD, príjmy, náklady 3,4 milióna, príjmy 1,3 milióna, doplácame cez 2 milióny eur. Sociálne služby, náklady 3,3 milióna, príjmy 1,8 milióna, doplácame 1,5 milióna eur. Kultúrne strediska, 182 tisíc ich prevádzka, 15 tisíc výnos, 167 tisíc 20 eur doplácame. Krytá plaváreň, 408 tisíc 450 eur náklady, príjmy zo vstupného a tak ďalej z akcií, 167 tisíc, rozdiel 241 tisíc 450 eur. Spolu náklady na tieto 4 služby sú 7,3 milióna eur, príjmy sú 3,3 milióna eur,
doplatok je 3,9, teda skoro 4 milióny eur. To znamená, to sú financie z rozpočtu mesta, ktoré doplácame na to, že lacnejšia MHD, sú lacnejšie služby na sociálnych službách, nepýtame toľko peňazí za kultúrne strediska a vstupné na krytú plaváreň je také, aké je, je nízke a nepokrýva náklady na prevádzku. To len na vysvetlenie, aby ste vnímali, že sú tu, tomuto hovoríme normálny sociálny zmier, hovorí sa tomu v rámci politiky, že je to služba občanom a toto je napríklad príklad, kde vidíte, že nefungujeme ako v súkromnej firme, kde by takéto veci nikto netoleroval, ale tuto tolerujeme, pretože to je nejaká sociálna služba pre ľudí, v ľudí v meste, ktorí si túto sociálnu službu užívajú za podmienok, za ktorých vládzu ju užívať. Financované aktivity. Dotácie na šport, 728 tisíc eur, športová hala a tak ďalej, pozrite sa, denné centra pre seniorov, financované aktivity vo výške 1,672 551 eur. Takže ďalšie financované aktivity, ktoré robí mesto, ktoré mestu, prosím, chcem len tým pádom jasne povedať, nevyplývajú z kompetencií, ktoré má. Toto nie je originálna kompetencia mesta Trenčín. Toto nie je povinnosť mesta Trenčín zo zákona. Toto je vôľa mesta Trenčín podporovať aktivity vo svojom meste. Tieto financie by za istých okolností, keby sme ich nepoužili, mohli dať napríklad na investície niekde do vzdelávania, do sociálnych služieb a možno niekam inám. A na údržbu komunikácií, napríklad a ciest. Dávame ich na tieto aktivity. A tým tiež držíme istý sociálny zmier a podporujeme aktivity ľudí v tomto meste. Takže aj tam idú naše dane. Ten šport, tam bola položka 728 tisíc, že keby sa niekto pýtal, že čo to všetko je, tak tam je všetko, od hokej, futbal, po krasokorčulovanie, malé futbalové kluby v Opatove, v Záblatí, tanečné kluby, DEF olympijský výbor, fit štúdio, strelecký klub a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Môžeme sa potom k tomu vrátiť v otázkach, keby ste chceli. Čo v tomto roku bolo významné? V tomto roku sme vlastne dokončili a zrekonštruovali Mierové námestie. Táto investícia naozaj bola veľmi veľká, ale osobne som presvedčený, že sa oplatila. Bola to investícia, ktorá zmenila atmosféru v centre mesta a myslím si, ale aj v celom meste. Je to aktivita, ktorá sa pripravovala veľa rokov, až popri tom, keď sa zrealizovala. A musím povedať, že táto investícia priniesla zmenu atmosféry. Aj prínos ľudí do centra mesta. Je ich tam podstatne viac, ako ich tam bolo predtým a stále pribúdajú. Toto je vlastne od nášho akademického sochára Igora Mostného. Viete dobre, že tá maketa centra mesta, takto vyzerajú dnes farské schody, Nepomucky a tak ďalej. Čiže to bola taká kľúčová dôležitá vec pre mesto, čo bolo nové a čo bolo pre nás zásadné. Ďalšia vec, málo kto vie, možno viete, založili sme, teda obnovili sme, urobili sme nový web mesta v spolupráci so Slovensko Digital. Sme prvá samospráva na Slovensku a prvá verejná správa po Slovenskom národnom divadle, ktorá so Slovenskom Digital urobila nový web. Je to vlastne, sú to dva nové weby, Trenčín.sk a Visit Trenčín, dostupný na mobiloch a tabletoch. Je to otvorená platforma WordPress, multimediálna sekcia, mestské kamery na YouTube a nová virtuálna prehliadka mesta. Ten web je prehľadný, zrozumiteľný. Myslím si, že je veľa, sa na ňom dozviete a je hlavne pekný a podľa môjho názoru je to web 21. storočia hodný krajského mesta. Toto je ten web, tá hlavná stránka Trenčín.sk a toto je Visit Trenčín o kultúre, o kultúrnych podujatiach pre návštevníkov mesta. Ako viete, pôvodne 10., ale tam sa robili ešte nejaké úpravy, takže sme po úpravách 12. najtransparentnejšie mesto na Slovensku.
Máme live zasadnutia z mestského zastupiteľstva. Vydávali sme v tomto roku 720 tlačových správ. Odpovedali sme na 1059 otázok do októbra 2018. Riešili sme 791 požiadaviek z komisie z výborov mestskej časti. Ja mám už 8 rokov pravidelné dni otvorených dverí, tak ako náčelník, keď som sa pýtal do dnešného dňa za tých 8 rokov, ma v rámci tých dní otvorených dverí navštívilo približne 1600 občanov. A zverejňované open data na EGO Trenčín, tam máte všetky objednávky, faktúry, všetky výdavky, všetko nájdete na internete, ako sa vydávajú financie a tak ďalej. Čiže snažíme sa to mesto absolútne otvárať. Povedali sme si, že musíme zlepšiť ešte to, na čo nás vyzývajú nejaké detaily, napríklad, že nezverejňujeme, kto nedostal dotácie, napríklad zlovenské kultúry a prečo, tak aj to začneme zverejňovať a myslím si, že sa postupne budeme ďalej posúvať vyššie, ale to, že sme 12. najtransparentnejšie mesto, myslím, zo 100 miest na Slovensku je naozaj fajn a postúpili sme, lebo sme boli, myslím, 18. a predtým neviem, aký čas, stále postupujeme dopredu. Nájomné bývanie v tomto roku sme uzavreli financovanie zo štátneho fondu rozvoja bývania a dotácie. Postavili sme, respektíve získali sme 74 nájomných bytov, 48 už je pridelených na Veľkomoravskej ulici a samozrejme vysporiadali sme sa aj s tzv. Náhradnými nájomnými bytmi. To sú ľudia, ktorí žili v reštitučných bytoch a museli ich zo zákona opustiť a našli si svoje bývanie, také, že mesto vlastne nakúpilo tie byty, oni dnes v tých bytoch bývajú a to máme ďalšie nájomné byty, čiže to sú byty, ktoré vieme pripočítať k tým 74, ku ktorým sa mesto dostalo a kde išli bývať ľudia, ktorí odchádzali z reštituovaných bytov, kde sa im teda menil nájom, už museli platiť vysoké nájomné a takýmto spôsobom sme im pomohli. A 5 náhradných bytov doriešime do konca roka 2018, čiže z 20, myslím, 6 reštituentov, tak 25 vyriešime v tomto roku, plus teda tých 74, takže spolu to vychádza, že sme do konca roka budeme mať nejakých 90, myslím 99 nájomných bytov vo vlastníctve mesta. Inými slovami chcem povedať, prosím, že sú to peniaze, ktoré, alebo je to majetok mesta, tým pádom zvyšujeme hodnotu majetku mesta. Len toto je zvýšenie hodnoty majetku mesta približne o 3 milióny eur. Takto vyzerá tá bytovka, to bola bývalá schatralá budova Ozety, dnes sú tam tie nájomné byty, je predtým urobený, už to je stará fotka, je tam nová cesta, nové chodníky a už tam býva 48 ľudí. Takto nejak krátkosti len vyzerajú tie nájomné byty. Chcem povedať, že vlastne na to sme dostali tú dotáciu plus ten úver zo štátneho fondu rozvoja bývania na 30 rokov a tí občania, ktorí tam bývajú, vlastne nám splácajú ten úver dlhodobo, ale to nájomné je sociálne, lebo sme vďaka tej dotácii môže tam byť nízke nájomné. Starostlivosť o zeleň, to bolo niečo, čo v minulom období pokrivkávalo a dnes vám ukážem, do akej miery sa to zlepšilo. Je 5 celoplošných kosení a posledné je so zberom lístia. Náhradná výsadba, vysadili sme približne 277 stromov, z toho 90 sakúr na Soblahovskej, stromy v parku Milana Rastislava Štefánika a na ulici na Hýrisku na Karpatskej. Tento rok sme urobili jednu veľmi vážnu vec spolu s poslancami. Poslanci schválili 300 000 eur na arboristické orezy, starostlivosť o zeleň. Je to niečo, čo je veľmi vážne preto, lebo výrazne sme evidovali sťažnosti obyvateľov na orezy. Ten modernizačný dlh v orezoch bol obrovský a naozaj tých požiadaviek boli stovky. Orešte nám ten strom, tam ten strom, tie kry. A naši ľudia to nemali šancu, akokoľvek by chceli stihnúť. Takže sme urobili to, že sme si reálne zhodnotili, koľko sme schopní v jednom roku urobiť orezov v meste. Vyšlo nám to na približne 300 000 eur v roku a túto sumu sme vysúťažili v normálnej, regulárnej súťaži. Čiže je to tak, že tieto orezy robí víťazná súťažná firma a k tomu ďalšie orezy.
na základe občanov ešte robia aj naši pracovníci z mestského hospodárstva. Čiže sa tým pádom zlepšuje ten stav tej zelene v meste. Bolo urobených 794 stromov v alejách stromov, čiže boli urobené orezy, plus orezy 445 stromov v rôznych kútoch mesta a 18 245 metrov štvorcových kríkov a krov v celom meste bolo v tomto roku orezaných. Celkový ten orez, len aby ste vedeli, že keby sme to chceli urobiť všetko na základe požiadaviek a toho, čo je povolené, tak tá suma celkovo v celom meste sa šplhá k 1 miliónu eur. Preto sme to rozvinuli do 3 rokov po 300 tisíc eur, tak aby to, sa to aj stihlo, aby to nebolo naraz a ani by sa to fyzicky stihnúť nedalo. Chcem len povedať, že asi ste si všimli, že revitalizujeme park Milana Rastislava Štefánika vďaka nenávratnému finančnému príspevku zo strany eurofondov vo výške 400 tisíc eur. Vysadili sme tam 111 nových stromov, 577 kusov nových krov, urobilo sa tam 379 orezov, bude tam položený nový trávnik, sú tam vysadené letničky, trvalky, cibuľoviny a trávy a hlavný chodník cez park a pri ňom lavičky a koše. Dnes som dostal informáciu, že práve dnes dokončili ten kľúčový prechod za 160 tisíc eur investícia v tomto roku zo strany mesta, takže cez park vedie úplne nová cesta. Je zámerne urobená z malej dlažby tak, aby vlastne plynulo naväzovala na dlažbu na Mierovom námestí a tvoril sa tak ako keby jeden pocit toho, že človek ide po dlažbe, ktorá sa potom spojí s Mierovým námestím a mal tento pocit, preto sme ju nerobili z asfaltu ani z ničoho iného, robili sme ju z takých malých kociek, aby sa to približovalo tomu, čo je na Mierovom námestí. Ďalej, urobili sme veľkú výsadbu kvetov a krov, či už na ihrisku Karpacká, rúža na Braneckého, popínavky pri Gabieny na Braneckého, rúže pri Medveďom na Dlhých Honoch, Štúrovo námestie, závesné kvetináče a dopravné ostrovčeky, čo ste si tiež asi všimli. Boli tiež výtvarné trávniky na Štúrovo námestí, sú udržiavané kruhové objazdy. Tento rok v rámci cibulovín kvitlo 650 metrov štvorcových, na jeseň sadíme 550 metrov štvorcových a budúci rok by malo vykvitnúť spolu okolo 2000 metrov štvorcových cibulovín a kvetov v meste. Plus sme vyfrezovali pne v základných a materských školách a odburiňujeme krajnice ekologicky horúcou vodou. V tomto roku sme to vyskúšali, je to síce drahšia metóda ekologická, ale funguje, čiže chceme v nej pokračovať, že to odburiňovanie tou horúcou vodou je ekologické a celkom je to dobré a aj keď je to drahšie, tak je to fajn. V tomto roku ešte teda máme pred sebou piate kosenie a zber lístia, dokončenie náhradnej výsadby, to, čo ste videli, plus revitalizácia plochy Parčíka medzi ulicami Palackého a Kniežeťa pri Bínu a revitalizácia kruhového objazdu pri Radegaste. Tu sú len ukážky prác vlastne z parku. Ten park sa, keď ste ním už prešli, on sa presvetlil. Pozrite sa, že už pamätáte, kedy si to bol len taký prieťah, všade boli krovy, človek sa bál, kto odtiaľ vybehne, teraz je to čisté, je vidieť, ďaleko je to nasvietené, budeme tam dávať nové lavičky a ďalej sa budeme o ten park starať a robíme z toho naozaj park, nie len tranzitný prechod od bodu A do bodu B. Čiže toto je naozaj začiatok. Ale tých 400 tisíc eur fondov to naozaj nám pomohlo. Robí to na základe vysúťaženia známa firma Landart, ktorí sú vlastne odtiaľto, títo vyhrali túto súťaž a robia ju. Takto to vyzeralo na jar, to sú tie cibuľoviny, ktoré boli vysadené a budú kvitnúť aj na jar, aj nie len v tomto roku, ale aj v budúcom roku. Asi si mnohí na to v tomto roku spomínate, to sú tie stromy, ktoré sakury na Soblahovskej, ktoré sa sadili. Stromy v parku. Toto je tiež, takto sa dávali tie letničky na Štúrovom námestí. Toto si pamätáte, asi sme skúmali, ako by vyzeral priestor s trávou pri vodníkovi. Takže, hop, to som niečo teraz urobil. Aha. Dobre. Takže to bolo pri vodníkovi. Tam sa rozprávame o tom, že či nejaký pás trávy sa tam hodí, nehodí. Prišli ľudia
vlastne z špecialisti, ten trávnik tam nebol zasadený, on tam bol položený a vlastne len sa ukázalo, že čo urobí, keď sa tráva vysadí, takže uvažujeme o tom, že možno, že tam niekde by sme mohli dať na trávu, nie úplne okolo tej vody, lebo to by zase bolo blato, ale možno len tak okolo, nás to inšpirovalo, že by sme sa tomu mohli venovať. Toto je vlastne to odburinovanie tou horúcou vodou, čo sme robili vlastne v tomto roku. Ďalšou dôležitou témou je doprava, parkovanie, chodníky, cyklotrasy a cesty, inými slovami mobilita v meste a udržba ciest za chodníkov. Opravili sme 2750 metrov štvorcových chodníkov, 3600 metrov štvorcových ciest, opravy výtlkov 1100 metrov štvorcových a robili sme aj opravy výtlkov ručne z mesov Bohemix, 900 menších výtlkov, minuli sme približne z 5,7 tony toho Bohemixu, to je taká špeciálna česká technológia, ktorá nevyžaduje žiadny dlhý čas, prídete, urobíte, prejdete, odídete a drží to, čiže je to menej náročné ako tie velikánske výtlky, kde musíte ich ohradiť, oni musia chvíľku pracovať, schnúť, toto prídete, urobíte, odídete, je vybavené, takých sme urobili ručne 900 a celkom to funguje. S touto novou technológiou sme z Bohemix sa volá. Mestská hromadná doprava. U nás v MHDčku sme zaznamenali 1% nárast, čo pre nás znamená úspech, lebo veľa rokov predtým nám MHDčka v doprave klesala a stále sme mali menší počet obyvateľov v autobusoch, teraz nám to stúplo. Urobili sme čiastočnú integráciu s prímeskou dopravou, to znamená, dohodli sme sa s Trenčianskym samosprávnym krajom na tom, že naši obyvateľia v Trenčine, v našom katastrálnom území budú môcť využívať nielen červené, ale aj modré autobusy. A predstavte si, že to spôsobilo aj to, že nárast 10% cestujúcich modrými autobusmi. To je naozaj zaujímavé, že vlastne aj tí prímeskí ľudia, ktorí možno časť uvidíme, či ešte si to musíme vyhodnotiť, časť možno jazdila autami do mesta, tak nasadli na autobusy, jazdia a tak ďalej. Čiže to je veľmi pozitívne, že tam narastol počet cestujúcich. V Európskom týždni mobility sme mali MHD zadarmo na technický preukaz a servisné cyklostojany. Nové LED panely s odchodmi autobusov sú na Hasičskej, čo ste si mnohí všimli, čo jazdíte autobusom. A 30 a 90 dňové časové lístky máme najlacnejšie zo všetkých krajských miest v Trenčíne, takže odporúčam kupovať 30 a 90 dňové časové lístky na jazdu autobusom, oplatí sa to a je to naozaj najlacnejšie zo všetkých miest K8-čky. A máme nové bezpečnostné kamery, alebo budú nové bezpečnostné kamery do 8 autobusov. V autobusoch viete, že sme zaviedli aj zadarmo Wi-Fi a tak ďalej, čiže snažíme sa zlepšovať tú mestskú hromadnú dopravu, ktorú považujeme za veľmi dôležitú z hľadiska budúcnosti. Regulované parkovanie boli rovnako v zmeny, pretože ten systém, ktorý je zavedený, postupne vylepšujeme na základe požiadavek občanov a jednotlivých príkladov, ktoré nám občania nosia. Zjednotili sme platnosti kariet v zónach C plus D a G plus H, že tam najprv museli chodiť a platiť, teraz sa tam už môžu pohybovať za svoju rezidentskú kartu 20 eur v obidvoch zónach bez problémov. Spustili sme online portál na správu kariet, to je veľmi dôležité, pretože až 45% kariet bolo po roku obnovených elektronicky z domu, čo je fantastické číslo a je to presne to, čo budeme chcieť, že z pohodlia domov asi ľudia budú môcť vybaviť online parkovaciu kartu, nebudú musieť nikam chodiť, okrem toho na začiatku, keď sa budú musieť prihlásiť a prejsť si tú tortúru, ale už potom vlastne môžu online z domu si obmieniať kartu a fungovať. No a tým pádom potrebujeme na predĺženie karty menej dokladov a rezidentom zmenili sme VZN-ku aj v tom, že rezidentom sa stáva aj cudzinec s trvalým alebo prechodným pobytom v meste. Stávalo sa, že tu proste ľudia robia, pracujú, majú tu nahlásené pobyty, ale častokrát môžu až po 5 rokoch žiadať o trvalý pobyt. Je veľa takých slušných ľudí, ktorí tu pracujú, sú to manažéri, bývajú tu, takže sme im umožnili, že môžu fungovať ako rezidenti. Takže aj toto bola dôležitá zmena v rámci zlepšenia podmienok v regulovanom parkovaní. Ako sme na tom, si pozrime štatistiky kariet, je kúpených 4158 platných kariet, z toho 87% tvoria rezidentské karty a 13% abonentské karty. Zaujímavá otázka, ako sa financuje parkovanie. Všetci si myslia, že financie z parkovania
vlastne majú ako keby pokrývať stavby nových parkovacích miest, to tak nie je. Regulácia je hlavne o tom, aby sme zmenšili počet aut v meste, nie aby sme za každú cenu vybrali čo najviac peňazí na opravy ciest, lebo tu je dôkaz. Sice tento rok predpokladaný príjem z parkovania je 780 000, ale celkové investície do nových parkovacích miest alebo do rekonštrukcie parkovacích miest sú 1 327 500 €. To znamená, že príjem z parkovania je 37%, ale výdaj na budovanie parkovísk je 63%. Čiže podstatne viacej investujeme, ako príjmame, pretože regulácia parkovania vlastne je naďalej dôležitý proces v tom, aby sme aj stavali nové parkovacie miesta, vytvárali nové miesta pre ľudí, ale samozrejme zároveň cez to platenie aj regulovali ten počet aut a robili s autami poriadok, aby stáli tam, kde treba, aj kvôli bezpečnosti, kvôli prejazdu aut, sanitiek, bezpečnostných zložiek a tak ďalej a tak ďalej. Všimnite si, v tomto roku sme vybudovali alebo obnovili 824 parkovacích miest na približne 20 parkoviskách. To je naozaj veľké číslo, keď si to uvedomíte, že to je to sú nové miesta alebo obnovené miesta, ktoré ešte donedávna tu neboli a tu sú. Čiže chceme vám týmto ukázať, že to nie je pre nás žiadnych okolností, to, že zavedli sme regulovanie a celé to pre nás skončilo. To je obrovský proces, projekt, ktorý pracujeme, na ktorom robíme a ktorý v konečnom dôsledku má priniesť naozaj v budúcnosti menej aut v meste a zlepšenie dopravy, tým pádom životného prostredia, nezahlcovať mesto autami a vlastne žiť, dostať ľudí na iný typ dopravy. Chcem vám povedať, že nové parkoviska a kde sú a kde to boli, aby ste si vedeli predstaviť, na ktorých uliciach. Na juhu Kievska, Halalovka, Halašu, Generála Svobodu, tam bola to urobená jednosmerkou, Generála Svobodu rozšírenie na Lavičkovej, na Saratovskej pri Cintoríne, na Saratovskej pri Záhradách, na Východnej a na Šafárikovej, to je juh, v strede Cintorínska, Soblahovská 59 a 61 a na Strojárenskej, a na severe na Gagarinovej, Klementisovej, Pádivého, Predpolom, Mládežníckej a Šoltesovej. Toto je ten súbor tých nových parkovísk, ktoré povznikali vlastne v tomto roku, prosím, v meste Trenčín. Takže juh, stred, sever, veľmi významne. Pýtate sa možno, prečo tam nie je západ. O západe sa vždy bavíme najmä o sídlisku Kvetná. To je najväčší problém v Zámostí, pretože celé Zámostie väčšinou tvoria rodinné domy, sú to bývalé obce a tak ďalej, ale aj tam už pracujeme na projekte na Kvetnej, lebo tam je tá situácia v Zámostí najhoršia. Teraz my tam vybudovali polopodzemné kontejnery a aj tam napríklad týmto opatrením pribudne niekoľko desiatok nových parkovacích miest. No a aký máme ešte plán na rok 2019? Tento plán, o ňom hovorím, nebudem teraz hovoriť o to, čo tu plánujem v roku 2019, ale chcem vám len ukázať, že toto všetko, čo vidíte, sú už pripravené projekty, mnohé na realizáciu. Takže to je ešte 198 miest na Šmitkého, Novomestského, Halašu, Západnej, Východnej a Mateja Bela, v strede 28. oktobra Beckovská, Dlhé Hony, Storárenská a na Inoveckej 4 vnútrobloky. Tu z hľadiska napríklad regulovaného parkovania máme najväčšie problémy. To je konkrétne Inovecká 4 vnútrobloky. Tam je veľký problém aj po regulácii. Sme si toho vedomí. Sú pripravené projekty na vybudovanie 4 parkovacích miest, 157 v strede. A plus je tu na severe Gagarinová, Turkovej, Podskalkov, Žilinská, Sibírska, Opatovská, Hodžova. Čiže cca v budúcom roku ešte približne 230 parkovacích miest k tým 824, čo ste videli, by mali pribudnúť. Čiže už sa bavím, už sme niekde cez tisícku a už to je samozrejme veľmi dôležité, že sa robí na tej regulácii dopravy. Aké iné opatrenia pre mobilitu robíme? Protišmykové priechody, značenie konfliktných miest, cyklotras, to vám ukážem za chvíľku na obrázku. Bicykle na úrade, naši úradníci, keď chodia na konania alebo chodia riešiť veci, keď sa dá, jazdia na bicykloch, je to rýchlejšie, zmysluplnejšie. Zavedli sme cyklostojany a servisné stojany. Máme LED priechody prechodcov, v tomto roku sme urobili jeden, ale v celom meste je ich v tejto chvíli už asi spolu 17, čiže v tom budeme pokračovať.
V tomto roku sa nám podarilo dotiahnuť zmluvu a robíme odťahy autovrakov. To znamená, začali sme čistiť parkoviská aj od starých autovrakov, ktoré tam boli dlhé roky a sa nám to darí. Čiže to je ďalší veľký posun, napríklad aj v tom, že tie autovraky blokovali parkovacie miesta, takže aj takýmto spôsobom sa snažíme získať parkovacie miesta. A máme 6 kusov cykloprístrežkov, ktoré stavia Euro AVK, krytých pre bicyklistov. To sú tie protišminkové, toto je pri retre teraz novonasvietený prechod prechodcov. Toto je na juhu, to sú tie stojany, kde si ľudia môžu nafúkať bicykel alebo kolobežku a opraviť si ju. To sú tie cyklostojany, toto je pri Zúške, cyklostojana, takýchto bude 6 po meste a bude ich pribúdať, teda je už 6 po meste. To sú tie LED nasvietené, tie blikacie, prechody prechodcov a tak ďalej. Čiže toľko to je otázka mobility a toho, čo robíme v tejto oblasti. Samozrejme, môžeme byť konkrétnejšie potom na základe otázok. Čo je výstavba schválených projektov, tak získali sme pomerne veľa peňazí mimo rozpočtu na ďalšie projekty v meste, čo sú dôležité investície z tretieho zdroja. Zimný štadión Pavla Demitru, tam sme získali peniaze na obnovu chladiarenského zariadenia mantinelov. Projekt Trebuchet, to je projekt, ktorý máme s Trenčianskym samosprávnym krajom. Tu mesto Trenčín dostal 500 000 eur na vybudovanie prírodného chodníka okolo Čerešňového sadu, na zveladenie Čerešňového sadu, keďže odtiaľ sa pôjde na južné opevnenie, takže sa zveladí Čerešňový sad ďalšími financiami, chodníkom okolo prírodným a mobiliárom. Materské školy, dostali sme financie na materskú školu Halašu, a Kubranská a revitalizácie park Milana Rastislava Štefánika. Dostali sme aj peniaze na morový stĺp, časť peňazí z Ministerstva kultúry aj na sochu svätého Jána Nepomuckého, to sme dostali z nadácie EPH. Takže toto sú napríklad projekty, ktoré už peniaze sme buď investovali, alebo v krátkej dobe investovať budeme. Tu je len taká ukážka, tu vidíte zimný štadión Pavla Demitru, čiže ľadová plocha, nové mantinely, nové skla a kompletne nové chladiarenské zariadenie, zvýšená bezpečnosť ľudí v okolí 1 kilometra, pretože ľudia, mali sme tam 8 tón špavku s 30-ročnou zastaralou technológiou, ktorá keby vybuchla, tak by sme museli evakuovať ľudí v okolí 1 kilometra okolo zimného štadióna. Teraz sa tá hranica znížila na cca do 200 alebo 300 metrov, už je tam jedna tóna špavku, ale samozrejme nová technológia, absolútne bezpečné. Čiže urobili sme srdce, ako keby Šafáriková škola, kompletná rekonštrukcia, Kubranská materská škola, to je ten projekt Trebuchet, morový stĺp a socha Nepomuckého. Čo nám v tomto roku schválili už, to znamená už máme schválené peniaze, budeme robiť novú cyklotrasu kompletne na celej ulici Karpatská a budeme robiť novú cyklotrasu na strede a Kasárenská je v Zámostí. A samozrejme, dostali sme finančné prostriedky, park sa už urobil, dostali sme prostriedky na atrium pod mestskou vežou, budeme tam mať za 790 000 nový priestor na kultúru, na oddych, zeleň, na kávu a jednoducho to, čo kedysi bolo, pamätáte sa tam letné kino, tak sa vlastne vrátia tie časy, ale už aj s nejakou kultúrou, so sedením, s oddychom a s nástupom vlastne na Brezinu z tej strany, ktorý je teraz nie úplne celkom vábny. No a to, čo je veľmi dôležité, dostali sme aj na revitalizáciu dvoch vnútroblokov na juhu, Halašu a Východ, na to vám ukážem, ako to bude vyzerať, tam by mali vzniknúť nové stromy, nové detské ihriska, nový oddychový priestor pre obyvateľov juhu v tých vnútroblokoch, takže tam už máme peniaze schválené. Rovnako v roku 2018 nám schválili ďalšiu materskú školu, obnovu materskej školy Kubranská. Máme hotovú Halašu, máme hotovú Opatovskú, budeme mať aj materskú školu Kubranská kompletne zrekonštruovanú. Plus odborné učebne sme podali na základnej škole Laca Novomestského, Dlhého, Nihodžova a Veľkomoravská, kde by sme chceli za peniaze vybaviť pre žiakov odborné učebne. A tieto projekty už nám vlastne aj schválili.
to je to, čo sme hovorili, teda, že to sme tiež dostali, lebo ten hokejový štadión aj tie strategické dokumenty, to sme dostali od SZLH plus spolúčasť mesta. Dostali sme financie na strategické dokumenty, ktoré už sú vysúťažené, už sa spracovávajú. Trenčín bude mať stratégiu adaptability na klimatické zmeny. Bude to veľmi vážny dokument súvisiaci so zmenou klímy a zmenou vôbec toho, čo sa deje v prírode, a tam budú od odborníkov veci, ako by sme toto v budúcnosti mohli riešiť. Na to sme získali cca 100 000 eur na túto štúdiu. A plus plán udržateľnej mobility, to je vážny dokument za 500 000 eur, už je vysúťažený, začalo sa na ňom pracovať. Tento projekt bude absolútne kľúčový z hľadiska budúcnosti dopravy v Trenčíne. Toto je vážna vec, tento projekt naozaj je výnimočný. Plus získali sme vozidlo na rozvoz stravy a dotáciu na 74 nájomných bytov. Získané peniaze schválené v roku 2018 buď z dotácií alebo z nenávratných finančných prostriedkov pre mesto Trenčín 5,8 alebo 5,9 milióna eur. To znamená, je to veľmi slušné číslo a financie, ktoré mesto Trenčín čerpá odinakadiaľ ako z vlastného rozpočtu. Takto nejako by malo len stručne vyzerať to atrium pod mestskou vežou. Vnútroblok, juh, východná ulica, tam by mala byť zeleň, nové chodníky, nový priestor Halašu, toto je detské ihrisko. Detské ihrisko na Halašu nebude na 100%, ale možno z 80% podobné, ako je na Karpatskej teraz, čiže tam pribudne veľmi pekné detské ihrisko na Halašu vo vnútrobloku. Tu je kuáška, aké asi je, čo by tam malo byť. No a ešte tam samozrejme máme podané ďalšie projekty, ktoré ešte neboli schválené, ale vyzerá tak, že by sme mohli byť úspešní. Chceme zrevitalizovať park pre úspech, pred úspechom v Zámostí, vnútroblok na ulici Šoltésovej vľavo od Magnusu na severe, vnútroblok na Gagarinovej pri materskej školke Slimáčik tiež na severe. Máme podané cyklotrasy na prepojenie Zlatovskej hlavnej, to je mestská časť Západ, Stárkovej priemyselnému parku a Ľudovita Stárka vetva D, to je tiež veľmi dôležité, a Piešťanská ulica tiež na západe, čiže cyklotrasy by nám už mali potom aj na západe poprepájať, aj na potom cestu napríklad na budovanú vážskú cyklomagistrálu. No a samozrejme máme podané, lebo sa to dá, na ďalších 300 000 tie vysoko vzrastlé aleové stromy a kriarboristické projekty na budúci rok. Toto sú ešte projekty, ktoré sú podané, ale ešte zatiaľ nie sú schválené, ale vyzerá to tak, že by sme na to financie mali získať, lebo sú alokované peniaze špeciálne pre krajské mesta a okolie, takže malo by to možno klapnúť. Takto by mal vyzerať na Zámostí ten park pre úspech. Je to takto navrhnuté, už je to aj podané, čiže teraz čakáme. A toto je revitalizácia, teraz takto vyzerá Gagarinová vnútri a tam vidíte, že by vlastne sa mali robiť chodníky, detské ihrisko, zeleň, takže tak by mal vyzerať ten vnútrobok. A toto je vnútrobok na Šoltésovej, to je vedľa Magnusu. Tam by tiež mal vlastne vyrásť, tam je teraz to parkovisko nové, toto je vlastne taký priestor pre ihrisko, oddych, zóny a toto všetko zeleň, nejakú zeleň vysadiť, nové stromy a tak ďalej, čiže tiež urobiť takú oddychovú zónu. No a ideme ďalej, čo sme urobili v roku 2018, investície, doprava, parkovanie, chodníky, školy, škôlky, ihriska a športoviska. Pardon. Takže chcem vám povedať, že sme do konca roka chceme dokončiť ešte 128 investičných akcií. Dokončiť znamená zrealizovať. V podstate je to spolu približne 9,3 milióna eur a ako ste si všimli, sú medzi tým komunikácie, približne 61 v hodnote 4,8 milióna, polopodzemné kontajnery, 14 stoisk, 370 000, školstvo, šport. Do konca roka chceme teda dokončiť to, čo som povedal, 128 investičných akcií. K 22.10.2018 sme opravili cca 2,7 km ciest a 1,5 km chodníkov v tomto roku. Tu je nové parkovisko na Halalovke, Bazovského vo výstavbe, východ na rozšírenie parkovisk,
generála Svobodu plus rekonštrukcia chodníka. Veľakrát sa nám deje, že keď robíme nové, rozširujeme miesta na parkovanie, tak postavíme aj niekoľko 100 metrov nového chodníka, ako napríklad tento na generála Svobodu. Nové parkoviská vlastne na generála Svobodu na tom hlavnom ťahu oproti, ak stáli kedysi na pravej strane, keď idete od otoča, tak tu už aj teraz na ľavej strane sú vytvorené nové parkovacie miesta plus chodník. Halašu, rekonštrukcia chodníka, to, čo som vám spomínal, na Kijevskej, pri kultúrnom centre, aktivity. Mateja Bela, Lavičková, nové parkovisko, parkovacie miesta. Saratovská oproti Cintorínu, po pravej strane. Saratovská pri Zahradách, po pravej strane na juhu, tam je približne 49, myslím, nových parkovacích miest. Cintorínska, Soblahovská 59 a 61, tá je teraz vo výstavbe. Šoltesovej Povazka plus podaný projekt na revitalizáciu v zelene, tu sme teda urobili nové parkovacie miesta, zrevitalizovali a plus tam sa má robiť tá zeleň. Gagarinovej, tam sa rekonštruuje kompletne chodník, toto, čo tu vidíte, zmizne, tam bude dlažba a je to samozrejme aj tam ďalej, bude revitalizácia zelenia, na tejto strane sa vlastne chodník dal preč a tam sa rozšíri priestor na parkovanie. Klementisová 2 vo výstavbe, takže to boli parkovanie, chodníky a cesty, chodník pri nemocnici, nový priechod pri Fiate, tam bol veľký problém najmä s priechodmi, výkupmi pozemkov, takže to je cesta, ktorá patrí štátu, tam ale sme mali niekoľko smrteľných nehôd a tam už sa to naozaj pýtalo, takže tam bude nový priechod prechodcov, ktorý by mal v dohľadnej dobe byť hotový. Tam sme museli vykupovať pozemky, takže to dlhšie trvalo, ale zvládli sme to a financujeme to, tak trošku samozrejme na jednej strane, ako keby suplujeme štát, ale je to nevyhnutné z hľadiska bezpečnosti. Tam je Jana Derku vlastne a prejdete potom pod chodom novým. Priechod pri Retre, to sme si povedali, to bolo tiež nebezpečné. Staničná na Zámosti, sú policajti, okresné riaditeľstvo, tak tadiaľ, to je nový chodník smerom k stavebnej fakulte. Na Stromovej, tam bola rekonštrukcia chodníka, po pravej strane mesto Trenčín kompletne celé, to je na Karpatskú smerom a cez TVK tam robilo vodovod nový a kanál a zároveň novú cestu. Bratislavská chodník od Lídla až po odbočku na Veľkomoravsku. To je približne 250 metrov nového chodníka. Vlárska na západe, nový chodník. Študentská, nový chodník. Generála Goliana, chodník aj cesta. Ako vy ste viete, 1 kilometer v podstate sem od elektrárne, toto celé, úplne nový povrch hrádze, 1 kilometer až po novo vybudovaný alebo zrekonštruovaný cestný most na ostrov. V tom budúcnosti budeme chcieť pokračovať. Pravda je taká, že tá dialto spodom má viesť potom Vážska cyklomagistrála, ktorá sa má napojiť potom sem a vlastne pokračovať po hrádzi až do Dubnice vlastne. Takže táto časť bude voľná, tá cyklovlaská magistrála by mala ísť takto spodom, ale tento úsek a úseky ďalšie by sme chceli revitalizovať, tak ako sme urobili tento 1 kilometer na Sihoti. No, to je ten spomenutý park Milana Rastislava Štefánika, chodník, ktorý bol dnes dokončený úplne nový. Na Kasárenskej teraz robíme chodník, to by malo byť dokončené. Cintorín v Zlatovciach má nový chodník. Horný Šianec, rekonštruovaný chodník. Slnečné námestie, cesty boli urobené na časti. Generála Svobodu, výmena povrchu, nové priechody a cyklotrasa, to veľmi dobre poznáte, to bola veľká akcia za cca 700 tisíc eur z mestských peňazí, ktorá má vlastne zlepšiť dopravu a všetko ostatné, čo k tomu patrí. Takže generála Svobodu už je viac menej hotová, teraz beží vodorovné dopravné značenie. Tak toto teraz vyzerá na generála Svobodu. Východná, tu máme nový chodník a nové priechody, budú dva. Na východnej takýmto spôsobom osvetlené.
Hoďová, TVK, rekonštrukcia vodovodov plus cesty. To sú investície, ktoré sa mne ako primátorovi darí tiež z mimo peňazí rozpočtu vlastne riešiť v rámci TVK, kde je mesto Trenčín najväčším akcionárom a ja ako primátor som predseda predstavenstva, takže aj takýmto spôsobom sa investuje do mesta na nové vodovody, kanál a potom sa robia nové povrchy ciest. Hoďová ulica je cesta, ktorú chceme nakoniec dokončiť v najbližších dvoch rokoch. TVK by mala dokončiť a urobiť až po Rázusku, takže to je veľká. My sme urobili celú Opatovsku, teraz sme urobili 600 metrov Hoďovej a zvýšok urobíme v najbližších dvoch rokoch, čiže celá Hoďová, Opatovská, až do Opatov, vlastne bude mať nový povrch. Partizánska, to je to isté, čo som povedal teraz, to je celé až na Cintorínsku, plus tam viete, že sme urobili všetky cesty vnútri na Novej, myslím, tam je Tatranská a tak ďalej. Krátka, zelená, takže takto vyzerá teraz už Partizánska. Tam samozrejme ešte nie je prebratá, to je čerstvé, tam niektoré tie kanalizačné poklopy musíme vždy riešiť, lebo to je trochu problém. To je to, čo som hovoril, Tatranská, Nová Záhradnícka, Janka Krála, zelená, úplne nový povrch ciest vyznačených, takže toľko k tým cestám a chodníkom. Ihriska, športoviska v tomto roku, spomínal som hokejový štadión. Čo je dôležité, to je to srdce, úplne nová technológia chladenia, to je tá bezpečnosť, čo som spomínal. Lesné ihrisko na kiosku na Brezine za 60 000 eur z peňazí mesta, pekne urobené, to poznáte, ktorí tam chodíte. Ihrisko na Karpatskej. Teraz sme urobili aj na Tatranskej vo vnútrobloku ihrisko, kde dáme ešte nové oplotenie a tam sme tiež zrevitalizovali. Na letnom kúpalisku sme zlepšili vstupy pre ťažko zdravotne postihnutých, plus sme pridali lehátka, slnečníky. Urobili sme tam ihrisko a tienenie na ihrisko. Teraz sa začala výstavba na ihrisku na západe. Vinohrady, ktoré vo výstavbe malo by byť do konca novembra hotové, to nové detské ihrisko vlastne v Trenčine ďalšie. Tak to by malo nejako vyzerať. Vybudovali sme fitness park nad Južankou a tak ďalej. Viete, že na Nábrežnej sme urobili, zrekonštruovali sme Nábrežnej a sme urobili fitness a tak ďalej. Urobili sme tiež ďalšie, mali sme zo SLSP na juhu ďalšie multišportové ihrisko, takže čo sa týka naozaj ihrisk a detských ihrisk, tak tie pribúdajú a niektoré aj revitalizujeme z vlastných zdrojov, ľudia z MASL. Školy, škôlky, rekonštrukcia, materská škôlka, Opatovská, materská škôlka, Šafáriková rekonštrukcia, to je asi, myslím, aj počtom detí najväčšia škôlka v Trenčíne na juhu. Materská škôlka Medňanského, tam sme vymenili okna, stropy, svietidla, podlahy, čiže to je tiež kvázi úplne na novú urobená škôlka na západe. Nové podlahy, dvere, šatňa, skrinky na materskej škole 28. oktobra. Materská škôlka pri parku, rekonštrukcia WC, rozšírenie priestorov. Materská škola na Dolinách, strechy na štyroch pavilónoch plus malovanie. Spojovacia chodba na základnej škole Kubranská, veľmi vážny problém so statikou, investícia za 370 000. Deťom staviame aj nové šatne, lebo sa tam vyzliekali predtým vonku, už to bolo veľmi nebezpečné, takže táto sa dokončuje dokonca, najneskôr do konca novembra bude tento prechod hotový pre deti na základnej škole Kubranskej, takže konečne budú mať pokoj, budú chodiť v teple a budú mať dôstojné podmienky aj na prezliekanie. Základná škola Laca Novomestského, rekonštrukcia detského ihriska. Iné investície. Dobre viete, na meste študentov sme urobili v rámci malých mestských zásahov. To je pohľad od kostolíka Notre Dame. Múrik okolo kaplnky na námestí svätej Anny, keď sa robila socha, ktorú revitalizovala cirkev v tomto priestore, tak celý múrik okolo kostola sme zrevitalizovali ako mesto. Máme a investujeme do polopodzemných kontajnerov. 3 stoiska na juhu sa vybudovali v tomto roku. 5 stoisk na Kvetnej, polopodzemných kontajnerov sme vybudovali v tomto roku.
a polopovedzemné kontajnery do konca roka pribudne ešte 500 isk aj na Sihoti, konkrétne na Pádivého, Šoltesovej, Podskalkov, na Jiráskovej, tam už sú, myslím, 200 iska na severe, takže to budú ďalšie ešte do konca roka. My už sme aj to zabudli, že sme vlastne spolu s Majos Pedersen otvorili zberný dvor v mestskej časti Sever, to znamená Trenčín už má 3 zberné dvory, to je veľmi slušné na toto mesto. Čo je veľmi dôležité, málo kto to vie, je to veľký problém mesta, musíme revitalizovať oporný múr na Hviezdoslavovej, aby sa zastabilizoval a robili sme údržbu, pretože tam je korózia, nie je to jednoduché, aby sa nestal nejaký problém, takže aj na tomto pracujeme a riešime to už teraz. Poznáte oporný múr na Soblahovskej, kompletne sme ho celý urobili a teraz Nomad kreslí mozaiku. To bude hotové, myslím si, verím, že v dohľadnej dobe za pár dní už finišuje. Kultúra v meste. Zorganizovali sme 37 podujatí jednodňových, 3 viacdňové festivály, 9 jarmokov, 1 medzinárodné sympózium, 24 výstav a 16 prednášok. Mestským úradom Trenčianský majalec, noc múzea, galérii, noc divadiel, noc literatúry, otvorenie zrekonštruované na meste a Deň detí, Orajet Ars, legenda o prievozníkovi Jozefovi, 30 vystúpení počas leta, hudobné pikniky, divadielka pod vežou, hudobná nedela, festival pri Trenčianskej zbráne, festival francúzskych filmov, Čarovia noc pod hradom, Silvester. Ďalšie akcie, vítame deti do života, spomíname si na významné udalosti, 17. november 68. Teraz bude spomienka na Republiku 1918-2018, oslobodenie Trenčína, Deň vojnových veteránov, Hodina zeme, Európsky týždeň mobility, hlasovali sme za žiadielko a do práce na bicykli. Podpora kultúrnych podujatí, dotácie a granty na kultúru sú vo výške 196 tisíc eur a kultúrne strediska prevádzka mestom, kde teda sa nejaká kultúra deje, plus sa tam stretávajú ľudia, je ďalších 182 tisíc. Podporujeme veľké festivály, ktoré mesto síce neorganizuje, ale robia obrovskú reklamu mestu, či je to Pohoda, Horizonty, Ekotop film, Sám na javisku, Jazz pod hradom, Mestské divadlo Trenčín, Priestor, to je oživovanie zabudnutých kútov mesta, v tomto roku oživili park okolo toho Altánku, Hala 2018, čo je výtvarné sympózium, Trenčianska hudobná era, Trenčianska hudobná jeseň, to ani neviem, či viete, ale mesto Trenčín tam organizuje vynikajúce koncerty vážnej hudby. Máme jeden z najlepších klubov vážnej hudby na Slovensku, oceňovaný a podporovaný aj ministerstvom kultúry a mestom, takže je tu veľmi veľa vážnej hudby. Trenčín mesto módy alebo Trenčianský pivný festival. To sú len pár fotiek, ktoré vám ukazujeme, ktoré boli robené v lete a chceme tým dokázať, že aj investície do kultúry sú naozaj veľké a je to aj cítiť. No a čo sa týka strategického rozvoja mesta, tak máme schválené zmeny a doplnky územného plánu číslo 3. Schválili sme financovanie nenávratných finančných prostriedkov dokumentov na plán udržateľnej mobility. To je to, čo som vám povedal. Chvála Bohu, už to máme aj vysúťažené. Robí sa na tom a rovnako stratégia adaptability na klimatickú zmenu. To sú projekty, ktoré budú rozhodovať o stratégii budúcnosti mesta Trenčín. Určite. Plus pracujeme na projekte Trenčín City, to znamená budúcnosti centrálnej mestskej zóny, tak aby sme svieti? No, to je jedno, tak proste to je táto lokalita vlastne, sa bavíme. Lebo chceli by sme samozrejme centrum dostať bližšie k Váhu a na obidva brehy. To súvisí samozrejme s riešením dopravy a tak ďalej, ale sú to strategické veci. Tu máme pripracovaný a už pripravený tzv. Energetický sebestačný most, spolupráca so spoločnosťou Niore, plávajúca elektráreň, železničný most. Robíme to s diplomantkou prácou Janou Naďovou, ako by sme chceli zreštaurovať a zrekonštruovať starý železničný most, ktorý by mal byť promenádnym mostom, ktorý spája oba dve brehy Váhu. Chceli by sme z toho urobiť most, ktorý by si sám dokázal počtom ľudí vyrábať energiu, boli by tam nejaké kaviárne, ľudia by teda prechádzali, oddychovali, chceli by sme urobiť spád do Aluvia Orechovského potoka.
V tejto chvíli je to už tak, že som v rokovaní s ministerstvom dopravy aj so železnicami Slovenskej republiky. Momentálne naceňujú výšku ceny, teda toho starého železničného mosta, o ktorý sme ako mesto požiadali, že ho chceme získať do majetku. Predpokladám, že do konca roka by mohli rozhodnúť o tom, za akú cenu by nám ten most previedli do nášho majetku, do majetku mesta. A hovoril som aj s ministrom dopravy, pánom Meršekom, o tom, že by nám vláda Slovenskej republiky potom udelila nejakú výnimku v súvislosti so sumou, ktorú by sme za to museli zaplatiť, keď to chceme dostať do nášho majetku. Takže vláda potom rozhodne o výnimke, ale máme veľký záujem, aby tento most prešiel do nášho majetku, chceme ho využiť. Je to pre nás absolútna priorita, lebo pôvodne mysleli, že ho budú rozoberať, ale to sme povedali, že im nechceme dovoliť, lebo to by bolo šialenstvo. Trošku sa inšpirujeme aj známymi architektmi alebo ľuďmi z architektúry, ako je Hadi Teherani a takto vyzerá napríklad most v Hamburgu, ale hovorím, že my sa venujeme energeticky sebestačnému mostu. Čo je zaujímavé, je vyhlásená výzva, do ktorej sa my zapájame, je možnosť získať z európskych fondov na túto revitalizáciu približne 5 miliónov eur, tak keby sa nám toto podarilo, tak by to bolo fantastické, že by sme mohli veľmi skoro začať. Toto nesúvisí s nejakými dopravnými vecami, tento most by sme mohli mať v dohľadnej dobe takýmto spôsobom pripravený ako most promenádny, zelený, energeticky sebestačný a samozrejme niečím výnimočný, čo by lákalo aj turistov, aj ľudí z Európy sa sem pozrieť, lebo samozrejme bolo by to aj zaujímavé architektonické dielo. Pretože málo kto si uvedomuje, že aj na vrchu mosta chceme, aby ľudia fungovali, by mohli si dať kávu a všetko, lebo odtiaľ sú krásne výhľady na mesto z vrchu toho mosta, čiže chceme pracovať aj s hornou časťou toho mosta a s jeho využitím. Samozrejme, ďalšia dôležitá vec je bezbariérová Brezina. Tu je vlastne 9 takých bodov, ktoré chceme sprístupniť, pretože dnes je vlastne vypočítané, že na Brezinu ako keby vedie 152 schodov, čo je asi 9 poschodový dom. Kým sa dostanete na Brezinu z rôznych úrovní, o tom potom môže hovoriť viacej Martin Beďač. A máme pripravený plán, tu vidím aj pána Hanzela Fera, s ktorým spolupracujeme veľmi úzko na tomto projekte a chceli by sme ľuďom ešte viac prístupniť Brezinu, aj mamičkám s deťmi a chceli by sme z nej urobiť proste naozaj taký lesopark, kde sa ľudia nebudú báť, kde budú možno chodiť aj večer. A je to obrovský zmysel pre mesto. Aby ste vnímali, toto je projekt ten Trebuchet, a ako vlastne bude okolo Čerešňového sadu sprístupnené južné opevnenie hradu. No, máme aj navrhnuté, ako by sme chceli v budúcnosti, aby vyzerala napríklad jama pri Ode, ale tam zatiaľ samozrejme je otázka ešte súdneho sporu a vecného bremenia. Sú aj veci, ktoré nás trápia. Trápi nás doprava v meste, hlavne prieťah štátnej cesty Hasická Štefánikova. To je naozaj veľmi vážny problém. Či pod starým cestným mostom, alebo pri hoteli Elizabeth máme upchatú už teraz z časti zase Hasickú aj Štefánikovú. Napriek tomu, že chvála Bohu máme vybudovaný druhý cestný most, tak už teraz sa ukazuje, že tých aut neustále pribúda a ten prieťah je stále plnší a plnší, čiže musíme už teraz hľadať riešenia ďalej, čo urobíme s dopravou v tomto ťahu a nejaké riešenia máme. Máme samozrejme modernizačný dlh na cesty, chodníky a ihriska, to, čo ste videli, to je naozaj obrovský kus práce, ale ani zďaleka to nie je to, čo všetko ešte treba urobiť, lebo to budeme musieť postupne opravovať, dobudovať. Ten modernizačný dlh je obrovský, ten počet kilometrov chodníkov je cca niekoľko 100 kilometrov a ciest okolo 140, čiže nie je to jednoduché. Máme kultúrne strediska, ktoré mnohé sú v zlom stave, potrebujeme si rozmýšľať, čo s nimi urobíme a samozrejme máme hviezdu, ktorú potrebujeme dať do normálnej podoby. To je taká, by som povedal, veľká výzva, aby sme na hviezdu našli peniaze a zrevitalizovali hviezdu ako kultúrny priestor v meste. Autobusová železničná stanica, to je samozrejme absolútna výzva. Momentálne je to trošku pozastavené práve kvôli tomu, že tam nedošlo úplne k dohode s investorom v súvislosti s vybudovaním terminálu, ktorý my sme ale ako mesto nemali v rukách finančne. Takže tam nehádžeme flintu do žita, budeme musieť rokovať ďalej, hľadať cestu. Bohužiaľ momentálne je to na súde, lebo my sme požiadali
o to, aby nám ten tie pozemky vrátil, takže tam to teraz nejakým spôsobom stojí, ale v žiadnom prípade nechceme rezignovať na autobusovú stanicu a železničnú stanicu tiež nie. Pravda je taká, že železničná stanica nám nepatrí. Hovoril som s generálnym riaditeľom železníc pánom Erdešim a ten mi povedal, že vlastne pripravujú taký jednotný projekt železničných staníc a myslí si, že v dohľadnej dobe by sa mohlo dostať aj na rekonštrukciu železničnej stanice v Trenčine z peňazí štátu, samozrejme, lebo je to ich majetok, to nie je majetok mesta Trenčín, ale tlačíme na nich, aby to urobili. Oni povedali, že to určite urobia, lebo im na tom záleží. No a samozrejme, potom je to problém národnej legislatívy, keď sa pýtate, že čo to je, tak národná legislatíva nám neustále spôsobuje problémy, ktoré si občania veľmi neuvedomujú. Na jednej strane, keď to vyzerá, že je to ľúbivé, tak na druhej strane ten dopad prakticky je dopad na mesta a obce a na nás. Poviem vám príklad, obedy zadarmo pre mesto Trenčín plus 270 000 rozpočtu. Čiže mesto Trenčín zaplatí 270 000 rozpočtu za obedy zadarmo. Čiže obedy zadarmo 270 000, len mesto Trenčín. Nebudem hovoriť o tom, koľko iné mesta budú doplácať. Mesto, štát na základe národnej legislatívy vám povie, koľko máte mať opatrovateľiek, ako máte fungovať v sociálnej službe a tak ďalej. Peniaze vám na to nedá, ale novú legislatívu vám vlastne zvyšuje počty pracovných miest, zvyšuje vám náklady na mzdy, na odvody a tak ďalej. To sú ďalšie 100 000, na ktoré nedostaneme zdroje, ktoré nám legislatíva povie, čo máme robiť a my to musíme financovať z nášho rozpočtu a z príjmov, ktoré máme. A tie príjmy, aj keď sa zvyšujú, nezvyšujú sa tak, aby pokryli tieto zákony, ktoré sú schvaľované v Národnej rade Slovenskej republiky. Čiže pre to mesto, a nie len Trenčín, ale pre všetky mesta a obce je toto veľmi vážny problém, že nám vlastne štátni politici v Národnej rade takýmito legislatívnymi krokmi zvyšujú náklady na financovanie týchto projektov. Čiže to, čo je zadarmo, znamená, že to financujeme my dole z našich rozpočtov. Ďalšia otázka je samozrejme, a viete, bez nejakej analýzy dopadov na to, že to zrazu príde, to nie je otázka, že vás na to upozornia a teraz, ja neviem, 2 roky s vami diskutujú o tom, aké to môže mať dopady a čo by to znamenalo. Proste zrazu sa to dozviete, šupnú to do čítania, za pol roka to schvália a vy sa s tým musíte vysporiadať a vysporiadajte sa, ako chcete. To je tak isto, ako vám povedia, že znie to zaujímavo, že mesto sa má postarať o všetky kilometre chodníkov v celom meste, cca 350 km chodníkov, OK, však je to náklad vyššie o asi 400 000, ale prečo to prosím vás schvaľujete v máji, keď v decembri schvaľujeme rozpočet na tento rok a možno sa nás to dotkne už v novembri, keď nasneží a budeme to musieť robiť a my sme na to neni pripravení, proste nemáme na to peniaze v rozpočte. Vysporiadajte sa s tým sami. Proste oni si to schválili. Čiže toto sú také veci, keď hovorím na tej národnej legislatíve, že málo kto si uvedomuje, že ľudia sú nakoniec v tých mestách a obciach gniavení tým, že my z toho rozpočtu potom na tieto ich vymysly musíme to financovať. Nehovorím, že sa to nedá, ale hovorím, že sa na to nedá tak rýchlo pripraviť, ako si to oni vymýšľajú. To bol rok 2018. Všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Aby si teraz primátor po tej hodine trošku oddychol, tak pôjdeme k teda otázkám. Ak dovolíte, skúsime tu robiť tak na striedačku, lebo v tej pozvánke na dnešný odpočet, na dnešné stretnutie bola možnosť aj písomne položiť otázky. Niektorí z vás tak urobili, takže ja by som začala teraz písomnou otázkou a potom samozrejme budeme to tak striedať. Dobre, budeme posúvať mikrofón aj vám to priamo, čo ste. Takže ja by som začala, budeme rešpektovať ochranu osobných údajov, takže poviem len priezvisko, pán Bundala, ktorému chceme najskôr teda poďakovať za slova a uznania, takže ďakujeme, ak ste tu. Ale teda poďme k tým otázkam. Pýta sa na 2 podchody. Podchod pri Elizabet a podchod na Sihoď pri základnej umeleckej škole Karola Pádivého. Trošku sa mu nepozdáva, v akom sú stave, zaujíma sa, že ako sa o ne chceme postarať. Všimol si, že v podchode pri základnej umeleckej škole pribudlo nové osvetlenie, pýta sa ale, že či je to všetko, či to ešte s tým niečo urobíme, lebo ešte stále to tam nevyzerá celkom pekne. A podchode pri Elizabet ho trošku dráždi, teda tie nevyužité predajné priestory. Ten podchod bol v prenájme, teda konkrétne tie priestory. Nedopadlo to tak, ako sme chceli, ale tu asi by som teda poprosila niekoho z mojich kolegov.
Možno, že by sme mohli začať majetkovým útvarom, aby mohla šéfka tohto útvaru Gabika Vanková sa vyjadriť, ako teda dopadlo s podchodom pri Elizabeth, kde teda mal istý človek, konkrétna osoba v prenajme tie obchodné priestory. Áno, dobrý večer. Takže tento priestor bol prenajatý, bolo to schválené v mestskom zastupiteľstve, ale nakoľko tento nájomca nedodržal podmienky tejto zmluvy, tak táto zmluva bola ukončená a vlastne tie stánky boli naspäť odovzdané do užívania mestu. Čo bude ďalej, bude na rozhodnutí orgánov mesta. Takže to budeme musieť počkať chvíľku. Čo sa týka podchodu pri základnej umeleckej škole, tam myslím, že mestské hospodárstvo a správa lesov riešilo to nové osvetlenie, ale tam ešte by sa mala upravovať, myslím, minimálne tá jedna stena, nejak vyčistiť a namaľovať. Neviem, že kto sa podujme, asi riaditeľ mestského hospodárstva a správy lesov, Roman Jaroš. Nech sa páči. Dobrý večer. To osvetlenie, ktoré sa vymenilo, tak slúži vlastne ako príprava zase pre skrášlenie podchodu. A Nomad, čo robil, čo ste videli na prezentácii, oporný múr pri cintoríne, tak bude pokračovať nejakou výzdobou aj v tomto priestore a to osvetlenie má slúžiť práve pre tú novú výzdobu. Ďakujem pekne. Ešte teda pán Bundala tu spomína predstaničie, reťaz bufetov s ponukou alkoholických nápojov, že vraj láka bezdomovcov, ktorí sa tam združujú. Trošku mu je ľúto toho, že teda ten terminál nedopadol, ako dopadol. K tomuto sa pán primátor vyjadroval. Čo sa týka tých bufetov, ktoré sú tam, tak tie nie sú na mestskom pozemku a teda ani nepatria mestu, takže toto naozaj asi teda veľmi neporiešime. Ale myslím si, že k tomu k autobusovej stanici tu už bolo povedané niečo. Takže to bola tá písomná otázka. Teraz, ak máte tu priamo niekto otázku, chuť položiť primátorovi alebo niekomu z vedúcich útvarov mestského úradu, nech sa páči. Budeme vás teraz sledovať, ak dáte ruku hore, prídeme za vami s mikrofónom. Ak zatiaľ, áno, nech sa páči. Dobrý večer, ja som Juraj Patek. Mám otázku ohľadne dopravy. Stred centra je preťažený. Keby napríklad hasičská ulica by padla, že není priechodná, tak prepojenie severa s juhom je problémové. Potom by prišla do úvahy asi prechod cez Nemšovo alebo Mytice a Trenčianske Teplice. Neuvažuje sa o obchvate sever-juh obchvatom mesta Trenčína smerom Soblahova, tam nejak cez Brezinu. To je jedna vec. A druhá vec, chcem podporiť názor na našu vládu, tú národnú legislatívu. Chcem povedať toľko, že občania Slovenskej republiky málo sledujú zákony, neuvažujú o nich, ale človek, ktorý pracuje so zákonmi, tak vidí tú problematiku tej vlády, že minister povie, myslím si a preto sa rozhodnem. Žiadna alternatíva alebo žiadne pýtanie sa vôbec sa nezisťuje, ako optimálne pripraviť zákon pre občanov. Tuto si občania neuvedomujú, že tie zákony sú urobené tak, že si to musia zaplatiť sami a nevýhodne. Ďakujem. Tak k tej prvej otázke, to druhé bolo vlastne konštatovanie a tá prvá otázka padla teraz pre hlavného architekta mesta Trenčín Martina Beďača. Dobrý večer, ďakujem. No, tá téma je veľmi zložitá na veľmi dlhé rozprávanie, preto by som vám odporúčil na webe mesta pod kolónkou územné plánovanie je odkaz na prezentáciu verejnú s diskusiou, ktorá bola v kine Hviezda minulý rok. Tam je to zhruba za 2 hodiny aj so slajdami celkom podrobne vysvetlené, ale v princípe, keď mám zodpovedať tú otázku, tak keby sa v súčasnosti dnes niečo stalo, tak ako núdzové riešenie je nejaké rýchle prispôsobenie Palackého ulici, aby vedeli aspoň pomocou riadenia polície auta prejsť, keby boli teda všetky 4 prúdy odblokované. To je dnešný stav. Čo sa týka budúcnosti, my robíme dlhodobo už 8 rokov na tom projekte Trenčín City, ktorý pán primátor ukazoval, jeho súčasťou je celá koncepcia dopravy v meste, vrátanie jeho východného obchvatu a hlavne vrátanie teda úpravy cesty cez mesto. Je to vlastne úsek od starého cestného mosta až po križovatku pri Bile. Dá sa rozdeliť na 2 etapy. Jedna, prvá etapa je teda tá najnevyhnutnejšia po Elizabeth. Toto stručne, keď mám opísať, spočíva v tom, že cesta sa vlastne nová preloží ku Chynoránskej železnici.
a hasičskej, z Hasičskej ulice a z Palackej ulice by mal vzniknúť okruh, kde by bol bus pruh, to by boli vlastne úplne ukludnená doprava, kde by bolo, myslím, že okolo 4000 aut za deň, tam má byť pre vašu predstavu na Hasičskej 39000 vozidel momentálne. Takže áno, pracujeme na tejto koncepcii, sme si toho vedomí, tých riešení je viacej a teraz ide o to nejak správne ich načasovať a určiť ich poradie, ku ktorému pristúpiť ako prvé. Ďalším z takých opatrení by malo byť vytvorenie vnútorného mestského dopravného okruhu, ktoré by spočívalo v tom, že by sa dorobil most cez staré korito Váhu z Ostrova do Orechového, čiže tam by bola tá druhá možnosť akoby obísť, keby bol ten problém na Hasičskej. To sú také dve teda opatrenia, ale odporúčam pozrieť si tú prezentáciu, tam je to naozaj za dve hodiny pomerne podrobne vysvetlené s číslami, s analýzami aj s tými konkrétnymi návrhmi, ako by to mohlo vyzerať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Asi ešte tá otázka bude tá ďalšia patriť tiež hlavnému architektovi, alebo tak neviem, lebo otázka je tu od pána, ktorý je tu prítomný, napísal túto priamo otázku pred diskusiou. Či mesto Trenčín uvažuje so zapojením časti železničnej trate Trenčín-Chynorany do systému MHD? Áno, plán uvažujeme. Na toto je už približne 10 rokov spravená štúdia kolajovej dopravy v Trenčine. Zachytil som teda, že je to nejak nesprávne nazývané električko. No nejde o električku, ide v podstate o to doplniť tam vlaky, ktoré chodia na Chynorany, tá zhruba 10-ročná vízia je, nazveme ju, že veľkolepejšia. Veľkolepejšia v tom, že dokonca za Kauflandom odbočuje, ide na sídlisko Juh ako druhá etapa a tretia etapa ešte popri juhovýchodnom obchvate, že by sa to celé zokruhovalo dohromady. Takže táto idea je naozaj pomerne stará a je pomerne rozpracovaná. Samozrejme, prvá etapa je využitie súčasných kolají, to znamená, že by nejaká linka možno v špičke premávala niekde z oblasti pred polom, jak by sa podarilo zapojiť do toho vlečku, ktorá išla, ide do vojenských skladov a niekde po Tesku alebo do Turnej. Tento systém je samozrejme nie lacný a je pomerne zložitý v tom, že Trenčín je veľmi malé mesto na to, aby ľudia boli ochotní prestupovať. Čiže zmysel takejto kolejovej dopravy má vtedy, keď veľmi dobre funguje s prestupiskom, aby naozaj Južania treba tam došli a nečakali a hneď sa odviezli. Takže áno, vnímame to ako jednu z veľmi dobrých možností vylepšenia verejnej dopravy, ale je to iba jedno z nejakých puclí do skladačky na to, aby nám všetko dobre fungovalo. Na toto práve bude slúžiť práca na pláne udržateľnej mobility, ktorý sme práve minulý týždeň vysúťažili. To je práca, ktorá trvá približne rok a pol, lebo obnáša veľké množstvo prieskumov, analýz, dotazníkových, sociologických, dopravných. Takže chvíľu si na to budeme musieť počkať, ale vlastne z tohto materiálu by malo vypadnúť, ako by mala fungovať MHD, nie len teda vo vzťahu ku kolejovej doprave, ale aj s jej zapojením, aby bola čo najefektívnejšia, najpríjemnejšia, najpohodlnejšia. Ďakujem pekne. Ja stále teda chcem zdôrazniť, že stále platí, že sa môžete tu priamo na mieste opýtať. To neznamená, že keď ja teraz čítam otázky, že nemáte priestor, čiže kľudne dvihnite ruku, dajte nám znamenie, že sa chcete na niečo opýtať, niečo povedať, prídeme k vám s mikrofónom, nech sa páči. Práve, že potrebujeme mikrofón kvôli nahrávke, pretože celé sa to samozrejme zaznamenáva, aby ste si potom vy, alebo teda ostatní obyvateľia mohli pozrieť záznam. Nech sa páči. Ďakujem pekne, že sa môžem prihovoriť. No v prvom rade chcem povedať to, že doteraz boli len požiadavky a stále k zlepšeniu života v meste. Ja by som povedal jednu absolútnu spravodlivú pravdu a to je tá, že chválim mesto Trenčín a to vedenie za to, že napríklad na Hrádzi ja chodím denne na bicykli po Hrádzi do Zamaroviec, kde máme záhradu. Ale v súčasnosti a veľmi rýchlo a krásne bola urobená tá Hrádza, príklad od zimného štadiona po most na letné kúpalisko. Škoda ale, to za to Trenčani nemôžu, od toho mosta po železničný most a odtiaľ do Zamaroviec až po Kačabar je to jak pole neorané. Že proste tam na bicykli sa veľmi ťažko chodí a mnohí sú od chuti zobraní za to, že je to tak, ako to je.
Ďakujem, skutočne ďakujem mestu Trenčín a za tú výstavbu veľmi rýchlu. Jedna kritická pripomienka, keď ste to už zasypali, tú hlinu, nemali ste tam toľko lobody nasiať. To není už tráva, to je loboda a behom pár mesiacov to prerastie človeka. Nemôžem za to, ale to je mňa ako záhradkára veľmi mrzí, že chodím po lobote aj na záhrade a chodím aj po hrázi. To už ani není pre cyklistov, to je pre automobily. Vďaka za toto všetko. Je to rýchlo urobené a krásne. Ďakujeme pekne. Tak tej hrázi, či sa bude pokračovať, pán primátor naznačil, že také plány by aj boli? Áno, tak len hovorím, že je to naviazané aj na tú Valskú cyklomagistrálu a je samozrejme, sú úseky ešte, ktoré potrebujú takúto revitalizáciu, takže chceme v tom pokračovať a budeme radi, keď sa to urobí v nejakej dohľadnej dobe. Neskončili sme, ale čakáme ešte na tú Valskú cyklomagistrálu, lebo tam sa bude stávať. Nech sa páči. Ja môžem doplniť ešte Valská cyklomagistrála, vlastne trať, ktorá má ísť po našom brehu, na ktorom sme teraz, a potom ešte takzvaná Brumovská cyklotrasa, ktorá má ísť práve od železničného mosta okolo Zamaroviec až cez Nemšovu až ku hradu Brumov-Bilnice. A táto je, už sa myslím, že veľmi skoro začne budovať. Čiže vlastne tam, kde vy chodíte pod Hrádzov od železničného mosta, jak je zjazd v súčasnosti, tak bude pekne pokračovať oddelená cyklotrasa od pešiakov na Hrádzi. To je jedna vec. A druhá vec, na ktorej pracujeme veľmi intenzívne, je, a toto zároveň využijem aj chcem poďakovať občianskému združeniu pre prírodu a pani Souhradovej, ktorá má také životné dielo, neviem, kto z vás to zaregistroval, ale je to rozvoj alúviu Orechovského potoka. Tade, keď teda chodíte, vy musíte ísť po Hrádzi a to alúvium je de facto slepá ulica, lebo dá sa prinoziť až pri odbočke ku kostolu v Orechovom. A toto, táto je, je to niečo, čo sa už deje, je to veľmi pekne spravené, sú tam nové chodníky, lavičky, ohniska, nedávno tam bol kríž vysvetený asi 3 týždne dozadu, rastliny, decka, zozušky tam pomalovali vtáky, ktoré tam žijú. Čiže je to taký prírodný park pre Trenčín, ktorý je len bohužiaľ tým, že akoby za rohom stále taký utajený. Čiže jedna z prvých vecí, ak dostaneme železničný most, je plánujeme, vy keď idete cez železničný most, idete zhruba polovicu ponad vodu a polovicu už ponad breh. Čiže my keď v polovici mosta spravíme lávku a pôjdete smerom od centra, tak v polovici mosta zbehnete dole do toho alúvia a tam môžete pokračovať popri brehu krásnou prírodnou cestou s výhľadmi na hrad popri vode, takže to je tiež si myslím, že nebude až tak dlho trvať na to, aby ste sa na ten Kačabar dostali oveľa príjemnejšie dvoma cestami novými. Ďakujem. Ďakujem pekne. No na túto otázku neviem, či budeme vedieť odpovedať, že prečo AS Trenčín nehrá svoje domáce zápasy v Dubnici, keď tak môžeme sprostredkovať odpoveď z klubu, že prečo? No a... Už sme z rodiny. Alebo aj z rodiny, áno. Tak som sa nesmelo pozrela. Ale že iba či... viem, že ešte že ani ten štadión nesplňuje nejaké kritériá, ktoré podľa má splňať na to, aby sa tam hrávala liga. To znamená, že preto si vybrali podľa mojich informácií Myjavu a preto nehrávajú v Dubnici, lebo aj ten štadión má prejsť nejakou rekonštrukciou a tiež nesplňal kritériá Slovenského futbalového zväzu, tak preto, z toho, čo viem ja teda. Tak, ďakujeme pekne. Ďalšia otázka, keďže zatiaľ teda nevidím žiadne znamenie od vás, alebo áno, tak nech sa páči. Som Trenčanka Skolupová. Ja by som ako za seniorov rada poďakovať, že máme možnosť chodiť ako zadarmo sadkou a takto využívať mesto. Problém je v tom, že na Palackého ulici je veľké množstvo, Hasičského ulici, sú tam oboj strane autobusové zastávky, mestská doprava, prímestská doprava. Ešte minulý rok sme ako seniori nad tým uvažovali a podala som písomný taký návrh na výbor mestskej časti Stred, ktorej táto oblasť patrí. Žiaľ, ani odpoveď sme nedostali, že je tam potrebné, bolo by potrebné postaviť tam nejaké sociálne zariadenie,
jednak aj to množstvo ľudí, ktoré prichádza na parkoviska. Nie je tam sociálne zariadenie a dalo by sa využiť napríklad tú plochu, ktorá je za mestskou knižnicou. To je ohradená plocha a myslím, že je ľahko prístupná kanalizácii. Zvlášť v zimnom období je to problém pre ľudí, a hlavne starších. No, ak by ste sa mohli k tomuto vyjadriť. Ďakujem, my sme tento problém aj riešili, tam ten priestor veľký na výstavu nejakých toaliet, čo ja viem, nie, tam nie sú naše pozemky mestské. A tiež je samozrejme tam stavať verejné toalety. Tam nie, jednoducho nás nenapadlo, že kde by tam bolo miesto to urobiť. Takže my sme sa touto témou zaoberali, že sme neodpovedali, alebo teda výbor mestskej časti neodpovedal, ale úprimne poviem, že zatiaľ sme nenašli riešenie, že kde by sme tam na tú autobusovú zastávku, lebo tam nie sú naše pozemky a predpokladám, že ani pri galériu, ani pri prechod by nám nejakú verejnú toaletu alebo záchody nedovolili tam postaviť, alebo by to asi nebolo ani úplne estetické, tak neviem a v tejto chvíli na to jasne odpovedať. Je to vážnejší problém, ako to vyzerá. Ďakujeme pekne. Nech sa páči ďalšia otázka. Dobrý večer, volám sa Denis Kováčik. Chcel by som sa spýtať na dve veci. Jednu vec už pán Beďac značal, v podstate Brumovská cyklotrasa. Je nejaký reálny termín, či už začiatku výstavby, alebo prípadne ukončenia, alebo kedy sa vôbec začne realizovať? A druhá otázka, asfaltová cesta zo Štefánikovej ulice hore na Brezinu k hotelu Brezina, po pravej strane sú oporné múry v dezolátnom stave, tam tie základové časti sú úplne vymleté, takže možno otázka času, až to padne, či mesto má nejaký zámer s týmto. Ďakujem. Na tú prvú odpoviem, že to je akcia, táto časť je akcia Trenčianskeho samosprávneho kraja a moja posledná informácia bola, že na Brumovskej strane bol problém s verejným obstarávaním, tak sa celá táto akcia tej cyklotrasy na chvíľu pozastavila, kým Brumovská strana nedotiahne celý ten svoj projekt, teda proces verejného obstarávania do konca. Čiže momentálne to stojí, ale to je informácia z Trenčianskeho samosprávneho kraja, lebo to sa týka ich, nie mesta. Veríme, že sa to podarí, že na Brumovskej strane to dotiahnu, sú tam nejaké problémy s obstarávaním, takže neviem presne, čo to je, ale to je pozastavené. Čo sa týka tých oporných múrov, Je pripravený vedúci útvaru mobility Robo Hartmann? Nie? Pardon, tak Roman Jaroš. K tým oporným múrom na Kukučinovej ulici bol vypracovaný statický posudok, odborný posudok, na základe ktorého prebehlo verejné obstarávanie a máme dodávateľa vysúťaženého, ktorý ešte v tomto roku a do konca 11. mesiaca opraví a zrenovuje ten oporný múr, ktorý je taký najviac rozobratý. A javí sa aj v tej najostrejšej zakrute za tou kúsok, keď idete z dola hore, kraje ďalšieho oporného múru, ktoré výrazne zvetrávajú a riešime aj túto vec. Ale odpoveď je, ten dezolátny oporný múr je, včera prešlo vlastne práve to vysúťaženie toho dodávateľa, takže je to pripravené na rekonštrukciu. Ďakujem pekne. Budem citovať, kým sa zase opäť niekto neprihlási, otázku z lístočka. Dokedy bude hyzdiť ulicu generála Štefánika Hrdzavé lešenie pri dome vedľa firmy Geotri, ktoré je najviac prechodcov zdraviu nebezpečné, vyčnievajú tam hrdzavé skrutky a podobne, dom treba opraviť, zbúrať, prípadne zaistiť ochrannou sieťou. Tak myslím, že túto vec sme už aj v minulosti komunikovali, tak teraz vedúci útvaru mobility Robert Hartmann. Dobrý večer. Tak problémom tohto lešenia je to, že je tam dom, ktorý má porušenú statiku a sú tam nejakí nájomcovia, ktorí sa nechcú vysťahovať, majiteľ domu ich nevie dostať odtiaľ preč, takže kým sa títo nevysťahujú, tak vlastne nemôže dojsť k rekonštrukcii tejto budovy a to lešenie tam vlastne z toho dôvodu, aby chránilo chodcov pred padajúcimi úlomkami stien. Kedy bude odstránené, nevieme. Ďakujem pekne. Že to je klasický, nazvem to, že občiansko-právny spor na súkromnom majetku, na ktorý vlastne mesto z hľadiska legislatívy má minimálny dosah ho,
ho riešiť. Môžem tomuto niečo povedať? Nech sa páči. Ja si myslím, že tá ochrana by šla riešiť ináč. Kolem domu dať síť. Nebo ochranou síť. Teďka to lešení je opravdu nebezpečné. Čili odstranit to lešení a dům obalit dráteným pletivem nebo normálním pletivem, aby jak padají skály. Ale to je opravdu tam nebezpečné. Tam se klidně může stát úraz, že tam někdo si roztrhne ruku, nohu a tak dále. Takže ještě štěstí, že se tam něco nestalo. Ďakujem za podnet, možno cez štátny stavebný dohľad, alebo neviem, ako by sme to mohli riešiť a ich, tých majiteľov toho kontaktovať, že či by tam nedali sieť. No. To je, viete, to je zase otázka, že koľko ich to bude stať a tak ďalej, keď sa tam hádajú, ale ďakujem za podnet. Ďakujeme pekne. Ďalšia otázka je od pána Kolára. Toho teda hnevá ulica Partizánska a Cintorínska, teda konkrétne chodníky. Tvrdí a konštatuje, že sú teda v zlom stave, na Cintorínskej z jednej strany chodník úplne chýba a skrátka pýta sa, že kedy, či vieme nejaký termín, či s tými chodníkmi niečo budeme robiť a čo budeme robiť. Ja len, možno ma potom doplní Robert Hartmann, ja teda chodník na tej Partizánskej podľa mňa nie je až v takom dezolátnom stave, on bol dokonca, myslím, v poslednom dobi aj nejakým spôsobom šťastí revitalizovaný. Takže ten chodník má svoje chyby, ale nemyslím si, že je v dezolátnom stave. Tam sme teraz, ako ste videli, na celej Partizánskej vlastne urobili novú komunikáciu. Čo sa týka Cintorínskej, tak tam áno, tam je ten chodník v zlom stave a je to určite jeden z chodníkov, na ktorý príde a ktorý budeme musieť zrevitalizovať. Je to samozrejme, ako som vám povedal, z hľadiska tých desiatok kilometrov chodníkov postupne ideme a revitalizujeme tie chodníky, ako sa dá, ale nikdy neurobíme to, že keď opravíme tento, tak zase niekto príde a povie, že aj ten spraviť treba. My o nich vieme, my ich máme v tom balíku tých oprav a postupne sa k ním prepracovávame a dopravujeme a rekonštruujeme ich, ale nedá sa to urobiť všetko naraz. A neviem, Robo, že či na Cintorínske, že či šírka tej cesty vôbec dovoluje, že by sa z oboch strán urobil chodník, to už prosím ťa povedz ty z hľadiska odborného. Takže Partizánska ulica má šírku 6 metrov, čo je teda tak, že pre obidva smery, pokiaľ by bolo vhodné na jednej strane rozšíriť ten chodník, lebo je naozaj úzky a vybudovať na druhej strane, táto ulica by sa musela stať jednosmernou a dosť by to asi skomplikovalo život tým ľuďom, čo žijú na Partizánskej, či už na tej odbočke smerom na juh, alebo na sídlisku pod Brezinou, pretože tu sú v podstate len dva prístupy. Jeden je po Cintorínskej, jeden je po Partizánskej. Ak by sme im jeden z týchto prístupov zjednosmernili, či už jedným alebo druhým smerom, tak by to dosť obmedzilo dopravu. Takže je otázne, že budovať chodník, obmedziť, ja neviem, 2000 ľudí na doprave, alebo nebudovať chodník a nechať veci tak, ako je. Nemám na to presný názor, pretože áno, pýta sa tam aj ten chodník, ale není to úplne jednoznačná vec. Ďakujem pekne. Napísal otázku aj pán Brecík a ten sa teda pýta, koľko bude stáť celková rekonštrukcia a premena starého železničného mosta na promenádny most pre peších a cyklistov a teda by chcel presnosť odhadu na 500 000 eur. Tak hlavný architekt mesta, Martin Beďač. To je pekné, že niekto niečo chce, čo ešte neexistuje, ten rozpočet nie je hotový, nakoľko nie je hotový ani projekt. No, tento most má dve možnosti. Prvá je tá optimistická, o ktorej hovoril pán primátor, aj keď ukazoval, že uspiejeme z európskych peňazí na toto. Tam tá výška je do 5 miliónov eur, s tým, že rádovo nejaký možno milión je samotné sfunkčenie toho mosta na to, aby vôbec mohol fungovať, to znamená nové vozovky, zabradlia. On nemá vozovku, je to vlastne ocelová konštrukcia pokrytá plechom. A s tým, že tam máme toho energetického partnera, tak pán primátor to už povedal, plavajúca elektrárna, aby ste sa nelakali, to je niečo, čo má vyzerať, je to v podstate plavajúca turbína umiestnená pri brehu, vonku bude vyzerať akoby nejaký umelý ostrov.
tak toto je vlastne technológia, ktorá zoberie, ja neviem, možno štvrtinu z toho rozpočtu, z tých 5 miliónov. A to ostatné, čo by zostalo v prípade teda, že by sme to dostali, tak je už akoby na tie nadstavby, to znamená na to, aby sa ten most menil na ulicu, aby tam mohli nejaká kaviareň, reštaurácia, palacinky, langoše, zmrzlina a podobné veci, nejaké prvky pre deti, niečo proste, čo by bolo zaujímavé. Keď som úplný optimista, zapojenie vody do toho s nejakým malým prístavíkom dole. Takže tých možností je veľmi veľa. No a pokiaľ by to sa nám nepodarilo získať tieto prostriedky z únie, tak to zostane na rozpočte mesta, takže prvá to, čo hovorím, odhadujem, je zhruba milión to, aby vôbec sa ten most spojaznil, aby bol ako tak príjemný, že možno zo pár laviček tam umiestni nejakú zelené kvetináči. Ale ja som optimista, verím v tú druhú možnosť. Ďakujem pekne. Ešte ja len doplním, že nič to nemení na veci, že ten most od železnic a od štátu chceme, že ho chceme do majetku a že chceme ho zveladiť všetkými možnými spôsobmi, ako sa len dá, lebo si myslíme, že rezignovať na to a nechať ho rozložiť a poslať preč by bolo teda nezodpovedné. Ďakujem pekne. Ešte tu mám dve písomné otázky, takže kľudne, keď máte pocit, že ešte sa chcete niečo opýtať, povedať, skonštatovať, čokoľvek, nech sa páči, dajte nám znamenie. Ďalšia otázka sa týka ceny za atrium pod vežou. Občanovi sa javí trošku neprimerane prehnaná, či prebehlo výberové konanie, či vyhrali architekti blízky mestu, či dobre poznajú situáciu, či je to skrátka v poriadku s tou cenou. Tam myslím, že sme získali europeniaze, myslím, okolo vyše 700 000 eur. Tak poprosím. No, cena, či je prehnaná alebo nie, je, tá cena je s cenníkov normálne podľa projektu spracovaná, takže tá cena je presná. Vysúťažené to ešte nie je dodávateľ, takže je možné, že tá cena v súťaži dodávateľskej klesne, ale tá cena nie je vymyslená, je to proste cena, ktorá vyšla z projektu a z rozpočtu. Ono to možno tak vyzerá, že tam stačí dať zo pár lavičiek, ale ten projekt je pomerne rozsiahlý. Tam je vlastne nové pódium, úplne atypické, také vytvárne spravené, naozaj veľké množstvo kvalitného mobiliáru, osvetlenie, nádrž retenčná na zachytávanie vody z breziny, vodná pumpa pre deti, šmykalky, lehátka na ležanie, samozrejme úprava zelene, taká stena je tam vytvorená popri tých objektoch od Farskej ulice, ktorá môže byť jednak porastená zeleňová, jednak slúži na výstavu exteriérových umeleckých diel. Cyklostojany, dva také menšie objekty sú tam, ktoré by mali slúžiť ako šatňa pre účinkujúcich v prípade akcií, eventuálne takoby prenosný bufet alebo niečo podobné, takže cena vyšla z rozpočtu taká, aká je, vzhľadom k tomu, čo všetko je tam a v akej kvalite použité. A čo sa týka autorov projektu, sú to trenčianski architekti? Autori, to som ale bral z tej otázky, že skôr konštatovanie, že robili to akoby trenčianski architekti, ktorí v prostredie poznajú veľmi dobre. Dôkladne ešte myslím, že tam bolo v tej otázke aj niečo, že či to je zrovna nutné robiť. Keďže ja som tak nakúkol do tých otázok. No, nutné robiť nie je nič, ale je to vec, ktorá je, alebo priestor, ktorý je v centre mesta, je to priestor veľmi lukratívny a vieme, že už zo pár rokov sa tam dejú nejaké kultúrne akcie, ktoré sa dejú v podstate v provizóriu a napriek tomu, že sú v provizóriu, sú veľmi úspešné. Ja mám teda zatiaľ na to iba samé dobré reakcie, takže robiť tam kultúru je vlastne návrat niekdajšiemu letnému kinu, ktorý si starší pamätáte, my mladší aspoň z rozprávania, alebo my polomladší, alebo polostarší. A to je asi všetko. Ďakujem. A tak ďalej. Ďakujem. Tak ďalej. Nech sa páči, pani má otázku, že? Nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Som obyvateľkou Trenčína, teda pomaly polstoročie. A za celú moju dobu, čo tu žijem, som tak dobrého primátora, ako máme teraz, nezažila. Zažila som ich viacero. A keď počujem kritické veci na ňo, tak mi je smutne. A hlavne dnes, teda krajské mesto. A toľko to ľudí príde na rozhovor s ním, je to hanba. Ľudia nadávajú po ulici všade, ale majú možnosť sem prísť povedať svoj názor a prečo neprídu. A to, čo spravil terajší primátor mesta, nespravil nikto z predošlých primátorov.
taký pokrok úžasný, námestie, všetko. Však ľudia to vidia a nedokážu sem prísť sa aspoň poďakovať. Je to hanba, vám poviem. Hanba a hanbím sa, že žijem v takomto meste s takýmito ľuďmi. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne aj my. Áno, nech sa páči. Dobrý večer, volám sa Halusková, som rodená Trenčanka a chcela by som takisto vyjadriť, nie že pochvalu, ale také uznanie, neviem presne komu z tých pracovníkov mestského úradu, že konečne sa odstranili návojové dreviny a také tie všelijaké kričky, ktoré išli do toho, do tej časti, čo sa chodí na bicykli od železničného mostu smerom k mostu, čo ide na ostrov. Ale bohužiaľ tá burina a zelina má takú životoschopnosť, že rastie a rastie, takže možno by bolo dobre, keby sa to takisto nejakou tou vriacou vodou tam zalievalo, aby tie buriny a tie návejové veci nemali kde nánovo a nánovo sa uchytiť. Ináč je to veľmi dobre, lebo tam chodia na bicykloch a musia sa tak vyhýbať, že sa vlastne lížu ramenami tie prečnievajúce kríčky. A to som sa ja vyjadrila k tomu ako cyklistka, že je to tam také nejaké nedobré a náhodou som stretla pána primára, prechádzal sa so svojím kočikom, s detičkami, s jedným deťatkom a bola som veľmi prekvapená, že ako rýchlo sa to odstránilo, ako rýchlo sa to pokúsili teda tí vaši pracovníci alebo kto kompetentní ľudia dať do takého stavu, aby tam prestalo sa zachytávať tie vetrovky a tak. A ešte jednu vec by som chcela, že prečo je tak málo odpadových košov na tom, teda na tej novo vybudovanej hrádzi, pretože ľudia sú takí, že furt tam čosi hádžu naspäť, možno, že keby tam tých košov vyše bolo, že by to hádzali do tých košov a nemuselo by to tam hýzdiť to okolie. A ešte by som mala jednu pripomienku ako cyklistka, že je to dobré, že sa to buduje, tie cyklistické chodníky a nenechajte sa znechutiť tým, že to kritizujú, že cyklisti sú nedisciplinovaní a že títo psíčkári a ja neviem kto sú tam ohrozovaní. No ohrozovaní sme všetci. To je vlastne na ľuďoch. Keď je človek slušný, tak nikoho neohrozuje. A keď sú ľudia nevychovaní, tak sa vzájomne ohrozujú. To je iba toľko. Ďakujem. Pán primátor, neviem, či chcete reagovať? Nie, to som bol so svojím synom. K tomu, komu máte poďakovať, je Roman Jaroža, mestské hospodárstvo, správa lesov. Ja som ich hneď informoval a povedal som im, že je naozaj vhodné to urobiť, lebo ste mali absolútnu pravdu a potom to páni chalani naši urobili a samozrejme budeme sa musieť zaoberať aj tou otázkou, aby nám to tam stále ďalej nevyrastalo, že čo s tým, ale Roman Jaroža, jeho kolegovia, naši kolegovia z MHSL vlastne boli tak promptní, že to potom rýchlo urobili na tú vašu požiadavku, lebo ste mali ste pravdu. Ešte poprosím Zuzanu Čáchovú z Útvaru životného prostredia k tým odpadkovým košom na tom opravenom povrchu hrádze, či ich je teda málo, dosť, alebo ako to je, čo sa s tým dá robiť? No, tých košov pribudlo, práve že pôvodne tam boli nejaké 4, ale je ich tam asi 6 teraz na celej tej ploche. Sú tam aj nádoby na psie exkrementy, nádoby na uličné odpady, ale aj tie nádoby na psie exkrementy slúžia na uličný odpad, takže myslím si, že ich je tam zatiaľ teda dosť, no ale tak uvidíme. Vývoz je tam 2-krát do týždňa, takže myslím si, že sa aj pravidelne vyprazní. Asi je to tiež aj toto o ľuďoch, že kde ten odpad dajú a či ten kôš si nájdu a všimnú. Ďakujem pekne. Tak sledujem vás, že či ešte nejaká otázka. Áno, nech sa páči, poprosím. Mikrofón pre pána. No teraz poslednej odpovedi som počul mestské hospodárstvo a správa lesov. V súvislosti s tým chodníkom na Brezinu, ktorý má byť bezbariérový a má postavená byť aj lavička od farského kostola smerom k Brezine, tak by som sa chcel opýtať,
Teraz v poslednom čase tam boli vypílené asi 4 alebo 5 stromov, ktoré sú ďalej od hradieb, ako bolo povedané kedysi, že do 7 metrov musia byť vypílené, ale vo väčšej vzdialenosti skutočne také pomerne mladé stromy, staré, ktoré chátrajú, tam sú, ale mladé stromy tam boli vypílené a ešte v takom svahu, kde koreň udržiaval vlastne ten svah. Teraz tie stromy boli vypílené a ten svah už môže teda teraz pomaličky padať a zasypať chodník. Teda prečo boli tie pomerne mladé stromy tam vypílené? To bola otázka na mestské hospodárstvo a správu lesov. Poprosíme pána riaditeľa Romana Jaroša o reakciu. Táto akcia bude súvisieť asi s bezbariérovým prístupom na Brezinu, ale takto mali by sme si uvedomiť, že MHSL vykonáva údržbu jestvujúceho stavu, či už miestnych komunikácií alebo parku, tak neviem, či sa kolega k tomuto pripojí, takže malý moment. Takže odpovie teraz vedúci útvaru interných služieb Benjamin Lisáček. Ten 7-metrový rádius bol v zmysle pripomienok, ktoré si kladli pamiatkári. A bolo to v zmysle toho, aby koreňový systém neporušoval hradby, ktoré sú na okolí. Takže kvôli tomu to bolo vyrúbané celé. Ale hovorili ste aj o tých drevinách, ktoré sú v blízkosti hradieb, takže ja sa vyjadrujem k tomu. Pán profesor, nie je tu pán Jančička, ktorý sa stará o lesopark Brezina. My máme na vás kontakt, my sa pána Jančičku opýtame. Ja v takýchto prípadoch vždy postupujem tak, že pán Jančička je naozaj na slovo vzatý odborník, ktorý sa stará o lesopark Brezina už dlhé roky s veľkou profesionalitou. Samozrejme, my nevieme v tejto chvíli povedať, ktoré stromy, či naozaj boli mladé, alebo nie. To vysvetlenie my zistíme a napíšeme vám, že čo sa vlastne stalo, lebo nevieme vám teraz takto jasne, kompetentne na to odpovedať, pretože ste zatiaľ nevieme ani predstaviť. Možno, že pán Jančička by sa potom s vami spojil a možno na mieste by vám to aj vysvetlil, lebo nie sme na to asi teraz kompetentní presne vám povedať, že čo sa stalo. Ale ešte len predsa reakcia hlavného architekta. Martina, ja len doplním, tiež som není celkom v obraze, ale viem od kolegy, nemáme nejakú pliagu, bohužiaľ, na Brezine v lesoparku. Je to nejaké, ja neviem, čo proste, nejaká baktéria alebo niečo, čo sem došlo z paliet, ktoré sa pre vás dovážajú z Číny, z dreva. Čiže niečo úplne nové na naše podmienky, ako v rámci Slovenska, nielen Brezina. A nedávno to dorazilo aj k nám na Brezinu, takže prebieha tam, iba teda to viem, že tam prebieha nejaká obliadka a snažia sa to odchytiť a vyrúbať proste, čím, alebo odstrániť čím skôr, aby sa to nerozšilo nejak vo väčšom množstve. Ale to je len taká veľmi hrubá informácia, podrobnosti neviem. Ďakujem pekne. Ešte tu mám teda jednu otázku písomnú. Tá sa týka tak trochu nešťastnej tej Kukučinovej ulice, kde teda náš spoluobčan konštatuje, že ten stav ulice od železničnej ulice v dĺžke približne 200 metrov je už teda v dezolátnom stave, počas dažďov súvislé kaluže, počas zimy, komplikácie so zimnou údržbou, pretože tam chýba chodník, chodci sa potom teda brodia snehom a tak ďalej. Či plánuje mesto s týmto stavom niečo urobiť? No, to je tak, že tá cesta na tú Kukučinku. My sme na Kukučinke dole časti robili nový kanál a novú vodu, aby sme teda aspoň šťastí odstránili tam tie vážne problémy, to stekanie, ktoré tam bolo obrovské predtým, takže sa tam vybudovala kanalizácia a malo by to byť zlepšené, ale samozrejme samotná Kukučinka ako taká je cesta, ktorá je samozrejme na jednej strane vyťažená, ale na druhej strane sú tu cesty, keď sme sa bavili o tej Hodžovej, alebo sa bavíme o Braneckého kompletne celé ceste, alebo sa rozprávame o ďalších cestách, ktoré tiež potrebujú takéto rekonštrukcie, čiže len otázka toho, ako sa rozhodne vedenie mesta s zákonodárnym zborom, že či sa takáto ulica dostane do balíku oprav a vyčlenia sa na ňu finančné prostriedky, pretože to sú nie malé finančné prostriedky a to je otázka potom aj priorit. Ale
je to, opakujem, samozrejme vieme, že ten problém tu je, ale či sa vyrieši, to záleží na tom, jak sa dohodnú kompetentní ľudia a do akej miery sa dostane do balíku oprav. A ešte možno Robo Hartmann. Ja ešte k tomu chcem povedať, že táto cesta sa mala byť opravovať alebo rekonštruovať a meniť v rámci výstavby terminálu, mali sa dávať to osvetlenie alebo tá elektrika, čo tam ide stredom tej cesty, to sa malo dávať do zeme, mali sa tam robiť chodníky, cyklochodníky, ako všetci viete, projekt terminálu padol, tá projektová dokumentácia je nepoužiteľná pre tú rekonštrukciu, pretože ten investor tam s niečím počítal, čo tam teda už nebude. A vlastne mesto nemá spracované nič, podľa čoho by sa to dalo urobiť. Čiže my to v budúcom roku pripravíme tak, aby sa tá cesta dala zrekonštruovať. Naozaj je to jedna z najhorších ciest v meste asi. Tak, ďakujeme pekne. Teraz sa opýtam už asi teda poslednýkrát, alebo možno predposledný, neviem. Máte ešte nejakú otázku na pána primátora alebo niektorého z vedúcich odborných útvarov z mestského úradu, na čokoľvek, využite príležitosť. Opýtajte sa, povedzte. Nech sa páči, áno. Dobrý večer. Chcem sa spýtať, asi tu ešte taká otázka nepadla, ohľadom starého cestného mosta. Viem, že ste, pán primátor, mal stretnutie na ministerstve v septembri. Tak či padla nejaká dohoda s či teda štát dá, hej, a vyčleníte nejaké finančné prostriedky. A takisto sa chcem ešte spýtať, ako sa štát pozerá na to, aký máme mesto plán, čo sa týka toho vlastne tá Hasická a Štefaníková ulica a tie predložky, či sú tomu naklonení, alebo s tým nesúhlasia. Tak asi toto. Ďakujem. Prvá vlastne otázka je, čo sa týka starého cestného mosta. Poviem vám len takú malú pikošku. Ja som primátor 8 rok a zažil som, myslím, 4 alebo 5 ministrov dopravy. Čiže vlastne každý rok alebo obrok aj pol sa mení minister, ktorému musím vysvetľovať, aké je to dôležité. Tak najnovšia verzia je taká, že vlastne Slovenská správa ciest dostáva od štátu na rekonštrukciu len asi 2,9 milióna eur, čiže Slovenská správa ciest, ktorá spravuje tento most, na to nemá peniaze. Inými slovami, my momentálne rokujeme s nimi práve o tom, aby keď vyčlenia financie najprv samozrejme na prípravu projektovej dokumentácie, lebo tam ešte neexistuje ani projektová dokumentácia, tak chceme zahrnúť vlastne ten návrh toho riešenia v rámci dopravy aj do samotnej projektovej dokumentácie rekonštrukcie toho mosta a chceme byť pri tom od začiatku. Momentálne, ako viete, štát len ten most láta, teraz tam prebiehajú ďalšie opravy za asi 90 000 eur, čiže posilujú nejaké spojovačky. Štát si je na jednej strane vedomý, že ten most, ktorý je ich aj s tými chodníkmi, je v zlom stave, ale na druhej strane proste ako keby stále podľa môjho názoru podceňujú tú situáciu, stavu toho mosta, napriek tomu, že slúbili, že ho budú rekonštruovať a potom ho majú previesť do majetku Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ale viete, keď ja som hovoril o tomto a podpisovali sme memorandum ešte s pánom ministrom Figelom a nebohým pánom županom Sedláčkom, potom následne padla vláda, prišiel ďalší minister, potom prišiel ďalší minister, potom ďalší minister a dnes vidíte, že vlastne už žiadne memorandum ako keby nebolo, lebo neviem čo. Čiže chcem povedať, že momentálny ten stav je taký, že štát hovorí, že nemá finančné prostriedky na kompletnú rekonštrukciu tohto mosta. A čo sa týka tej preložky tej cesty, tak štát s nami o tom diskutuje. Oni hovoria, že v podstate z hľadiska nejakého dopravného riešenia to problém nie je, ale to, na čom sa ten úradník zastaví, je, že nevie, ako by to štát odfinancoval, lebo to je skôr politické rozhodnutie ako úradnícke. A tam už vám ten profesionál, ten úradník nevie povedať presne, že kto a kedy to zafinancuje, lebo on o tom nerozhoduje. Ale
Na druhej strane vám chcem povedať, že tým, že my sme vlastne dostali a už vysúťažili za 500 000 ten plán udržateľnej mobility, tak my v tejto chvíli vlastne budeme čakať na výsledok a myslím si, že to bude aj dostatočný doklad pre štát na základe riešenia tej dopravy a prípadne tej preložky cesty Hasickej a Štefánikovej na Chynoránskú trať. A myslím si, že ten plán udržateľnej mobility, ktorý budeme mať vypracovaný, bude dostatočným podkladom k tomu, aby sme sa pohli ďalej. Samozrejme, je otázka, do akej miery a čo bude so starým cestným mostom z hľadiska jeho technického stavu. A to je, opakujem, v tejto chvíli ťažká otázka preto, lebo oni nemajú vyčlenené finančné prostriedky ani len na projektovú dokumentáciu. A to je otázka tlaku na ministerstvo a tak ďalej. Viete, oni vám povedia, že takých mostov je na Slovensku obrovské, veľmi veľa a že to nie je pre nich jednoduché. Takže my na tom robíme a robíme, čo je v našich silách a verím, že sa to podarí vyriešiť. Ďakujeme pekne, nech sa páči, otázka. Dobrý večer, volám sa Srncová, som susedkou zimného štadiónu, akože myslím si, že roky trpíme, my obyvatelia povedla zimného štadiónu, nakoľko z dvorov máme verejné toalety a čo ma najviac trápi, som si to aj dala námahu odfotiť, ako ľudia mladí, ktorí chodia, športujú na zimaku a robia nám bordel, akože hadžu netriedený odpad do tých našich kontajnerov. Ja si myslím, že zimný štadión má asi svoje kontajnery na odpad, nie je tak? Jak bufety, tak aj proste tí mladí športovci, ale nevadí mi, že hadžu do tých našich kontajnerov odpad, ale vadí mi, že ho netriedia. Ja som si nafotila tie odpadky, ktoré tam hadžu. Je tam 1 500 000 tých kontajnerov na plast, na plechovice, na papier, na sklo, všetko, všetko v kope hádžu do toho smetiaku, ktorý je akože na ten, neviem, miešaný, ale proste je tam na plast, na všetko iné sklo a oni to naraz nahádžu a im jedno. Napomenula som ich tých športovcov, že čím to robí problém vytriediť, plast dať tam, plechovice tam, sklo tam. Kúkali na mňa, že čo ty baba bláznivá chceš a odišli preč. Vysypali to aj tak do toho jedného. Či je nejaký problém ich napomenúť tých mladých ľudí tam na tom zimáku, však majú tam všelijakých trénerov, šéfov zimáku a tak ďalej. Jako nech trošku ich napomenú a nech sa polúčtia. Ďakujem. Ďakujem. To je otázka, by som povedal, že skôr nazvem to prístupu, to, čo tu bolo povedané, nejaké úcty k prostrediu, v ktorom žijem a v ktorom sa nachádzam a kde proste som. Ale to nejako mocensky, teraz poviem, alebo nejakým rozhodnutím, alebo nejakým zákonom, alebo čo proste správaniu ľudí týmto nevyriešite. Je to otázka naozaj takého nejakého dlhoročného edukovania sa, ako sa chováme vlastne k priestoru, v ktorom žijeme a či si ho vážime, alebo nevážime a tak ďalej a tak ďalej. No to je samozrejme ťažká otázka, lebo je pravda tá, že stáva sa nám často, že viete, ten bordel na tom zimnom štadióne, ktorý vznikne po tom hokejovom zápase, ten bordel tam nenavozí mesto, ten bordel tam spravia tí ľudia, čo tam sú. A teraz, keď si každý predstavíte, že keby každý jeden ten človek sa choval zodpovedne a to nehodil na tú zem, no tak tam ten bordel nebude. Ale to je otázka práve taká, že si to tí ľudia musia uvedomiť, lebo viete, no oni vyjdú von a mnohí sú veselí a mnohí si neuvedomujú, že tým vlastne ubližujú ľuďom, ktorí tam bývajú a tak ďalej. Táto empatia v tom prostredí u nás ešte nie je tak rozvinutá, robíme si vzájomne zle a potom paradoxne všetci nadávajú na mesto, že aké je tu špinavé to mesto, ale to mesto je špinavé niekedy aj preto, že my si ho robíme špinavým a nie mesto. Čiže no, aj mladí športovci niekedy. Viete, no aj mladí športovci niekedy, viete, to je presný ten príklad toho, že sú v emóciách a niekedy nám zavolajú a povedia, že poďte sa prosím vás, pán primátor, pozrieť na šatňu, čo zostalo po mladých športovcoch v šatni, ktorí proste odišli. No a tam, keď prídete, tak máte pocit, že tam snáď ľudia nemohli byť. No len to je otázka toho, že ten tréner, ten ich učiteľ, ten rodič s nimi musí pracovať. Toto mesto ako samosprávny orgán nevyrieši. To je edukácia, mentalita, prístup. To sa inak nedá.
ale môžeme skúsiť hokejový klub poprosiť, aby tréneri sa s chalanmi porozprávali, pretože presne tréner nie je len o športových výkonoch, ale mal by viesť mladých ľudí aj k takej nejakej zodpovednosti. Nech sa páči. Dobrý večer, Cimra. Dobrý večer. Pán primátor, viete, že sa zvolebnieva, takže preto by som tejto téme chvíľku. Keďže ma vaši protikandidáti nejak zvlášť neoslovili, tak predpokladám, že budete môcť pokračovať v práci aj ďalej, ale mal by som takú otázku, že či náhodou vás niektorý z nich, poviem tak, neinšpiroval alebo nedal nejaký taký podnet, ktorý doteraz akoby bol opomínaný. Ďakujem. Ďakujem. Viete, myslím si, že tou najdôležitejšou úlohou je, že všetci chceme, aby to mesto bolo pekné a aby sa rozvíjalo. Samozrejme, vždy môžeme na to názor, že ako a tak ďalej. Mne sa ten nápad previesť ľudí tým vláčikom po tej chinoranskej trati páčil. Páčil sa mi, že ľudia mohli zastaviť a pozrieť sa, ako vyzerá vlastne to mesto s pomalou jazdou z toho vláčika. A samozrejme, že nám tým ukázali to, čo my riešime už dlhodobo, že toto môže byť jeden zo spôsobov, ale oveľa ďalekej budúcnosti, ako prepravovať ľudí v rámci mesta a využiť tú trácu tej železnice, ktorá vedie vlastne cez mesto. Čiže z tohto pohľadu mi ten nápad prišiel ako milý, sympatický a určite to prevezenie bolo zaujímavé. A tak, ako povedal hlavný architekt, tak je to niečo, čím sa zaoberáme a určite to chceme do budúcnosti všetci, že sa tomu nebránime. To, čo ma na tom trochu mrzí a čo ma na tom trochu tak trápi, je, že vlastne sa to trochu prezentuje, akože to vyrieši dopravu v meste. Hej, teraz hneď a rýchlo a tak ďalej. A to celkom pravda samozrejme nie je. Že trošku mi vadí, že sa to dáva ako príklad toho, že toto môže vyriešiť tú dopravu v tom meste, ale to určite nie. To je len doplnok niečoho, čo musíme riešiť. A čo sa týka nejakej ďalšej inšpirácie, tak viete, pre mňa je veľmi dôležité len to, aby to vždy bolo o tom, že na tom prvom mieste je ten človek, je ten občan a chovali sme sa k sebe čo najslušnejšie. To je asi všetko a poviem otvorene, toto je súboj myšlienok a ten súboj myšlienok voči tým ľuďom bude víťaziť. A keď vyhrajú moje myšlienky, budem naozaj veľmi vďačný. Keď vyhrajú iné myšlienky, ľudia si vyberú. Je to normálna súťaž, ktorá prebieha a je prirodzená a je dobré, že také niečo je, že si ľudia môžu vyberať a môžu nad tým premýšľať a môžu sa inšpirovať a tak ďalej. Ja zatiaľ tú kampaň považujem za úplne normálnu, považujem za takú, aká má byť, zatiaľ je slušná. Ešte budeme mať spolu nejaké diskusie a samozrejme, že je to presne o tom, ako ľudia príjmu myšlienky, ktoré im ponúkame. A to je asi na tom najdôležitejšie a z tohto pohľadu ja by som skôr poďakoval tým kandidátom v inšpirácii toho, že tá kampaň zatiaľ prebieha v rámci normy a slušnosti a pre toto mesto je to aj pre tých obyvateľov je to lepšie ako keď vidím, jak sa k sebe chovajú tí ľudia tam hore, že po sebe blakajú a vrieskajú a kričia a neviem čo. Tu sa mi zdá, že je to kultivované a ja mám z tohto mám radosť, takže dúfam, že to tak vydrží až do momentu, keď sa vy budete rozhodovať o tom, ktoré z tých myšlienok vás presvedčia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dobrý večer, Getlík. Ja mám len takú drobnú pripomienku alebo taký námet. Trenčín má úžasnú polohu a je naozaj raritou nielen v rámci Slovenska, ale v rámci Európy. Má dominantu v strede mesta a takúto nádhernú polohu. Takže by si zaslúžil aj taký trošku podrobnejší pohľad, aby to vyzeralo naozaj pekne. Vieme, že Trenčín je roky rozkopaný. Veľa sa urobilo tohto roku, pribudla nejaká výsadba.
myslím teraz predovšetkým na parkovú a okrasnú výsadbu, ale naozaj detailnú výsadbu, aby to vyzeralo ako veľmi pekné mesto, nielen tým, ako som už hovoril na začiatku, ale celkové. A teraz myslím na to, že či ľudia, ktorí sa starajú o zeleň, o kosenie, je to veľmi pekne, keď skonštatujete, že už bolo 5-krát kosené a že budeme sa starať o kruhové objazdy, ale ono to nie je celkom tak z pohľadu, keď sa človek díva ako na okrasné záhradníctvo. Že to len chcem povedať, že častokrát tu máme aj v centre mesta, napríklad Ostrovček alebo ten pás pred Elizabeth, tam je metrová burina, ktorú prídu raz vykosiť, ale to by tam nemohlo byť, lebo prechádzajú aj ľudia okolo. Údržba kruhových objazdov. Na jednom konci mesta, keď ideme od Žiliny, aj z druhej strany sú kruhové objazdy, kde je metrová burina. To nevyzerá pekný dojem. Takže ja len by som chcel poprosiť, že či nie je možné, keď už máme pekné námestie, kde je naozaj parková úprava, kde je to pekne vysadené, aby aj to centrum mesta, aby sa dbalo na to, aby sa niekto detailne pozeral a aby sme to udržiavali častejšie, nielen ako je naplánované tých 5 kosení. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Ono to ani, tak vám poviem, že súhlasím s vami, čo hovoríte, že ja mám tiež veľmi zlý pocit a verte mi, že ja tým mestom pravidelne každé 2 dni si prechádzam, či idem sa prejsť na miesta, ktoré ma zaujímajú, alebo si ho prechádzam autom, vystúpim a tak ďalej. Totiž to je problém toho, čo som aj hovoril, že nie všetky cesty, nie všetky kruhové objazdy sú v správe mesta. Proste to je tá chorá národná legislatíva, že vlastne máte tu cesty, ktoré patria štátu, máte tu kruhové objazdy, ktoré patria mestu, máte tu kruhové objazdy, ktoré patria Trenčianskému samosprávnemu kraju. Proste to nemá jedného pána. A jeden potom kruhový objazd vyzerá pekne a druhý vyzerá zle. Ale do toho, do ktorý vyzerá zle, väčšinou nepatrí mestu, patrí buď štátu alebo patrí TSK a vám zase hovorí, to je stále opakujem dokola, že zase vám tu niekto povie, že nemôžete investovať do cudzieho majetku napriek tomu, že chodím okolo toho ako primátor a trápi ma to, ako to vyzerá, lebo by som si vedel predstaviť, aby každý kruhový objazd vyzeral napríklad tak, ako vyzerá ten na Soblahovské alebo ten pod Juhom, alebo teraz my ideme revitalizovať pri Radegaste kruhový objazd, ale napríklad myslím, že kruhový objazd, ktorý je na Predpolom, čo je, vidíte, tam taká tá veľká plocha, kde takto ešte stále sú pozemky, ktoré patria železniciam Slovenskej republiky. A teraz vám úprimne poviem, že zafinancovať kosenie takého obrovského priestoru, ktorý patrí štátu, sú v podstate z hľadiska národnej legislatívy nehospodárne vyhodené finančné prostriedky, za ktoré by ma mohol niekto napadnúť ako primátora mesta, že vlastne dávam peniaze niekam úplne inám. Samozrejme, že tá takáto tráva, tak musíte volať na ministerstvo dopravy, na železnice a prosiť ich a povedať ich, počujete, keď už je to vaše, tak sa prosím vás asi aspoň o to starajte. To isté platí na tej ceste 1/61, Hasická, Štefániková, jak hovoríte, odbočka dole, na Sihoď, proste tam idete, vidíte pokosené mesto a potom zrazu prídete, je tam burina, je tam bordel proste a to patrí ale štátu, tak zase musíte volať, že prosím ťa štát, u taký láskavý, choď si to proste upratať, choď urobiť, že ja s vami plne súhlasím, len kým toto sa ešte v tom štáte zladí, to ešte chvíľu potrvá, ale to, čo ste videli na tých obrázkoch a na budúci rok to dúfam, že zase bude vidieť, že vysádzame tie cibuloviny, tie kvety pri tých cestách a tak ďalej. Tam, kde to mesto môže, na svojich vlastných pozemkoch, tam robíme všetko, čo je v našich vlastných silách. Pravda je taká, na záver, že ja absolútne chápem občana, ktorý mi povie, že mňa nezaujíma, komu tá cesta patrí, je to, alebo ten kruhač, je to na území mesta, ja to chcem pekné. Hej, logiku, to, čo mi ten občan hovorí, má. Ja bohužiaľ musím vždy konštatovať, že ja vás chápem, ja vám zrozumiem, ale prosím vás, ja sa nemôžem zo zákona starať o cudzí majetok. Ale viete, ako to je, že my, alebo s poslancami, tu sa vieme porozprávať. Teraz budem trošku drzý, ale poviem to. Poslanca Národnej rady Slovenskej republiky vidíte len tesne pred voľbami v televízii a potom pred voľbami, potom po voľbách tesne
čo prídu, ale za 4 roky ho nevidíte. Toto by mali riešiť podľa mňa tí, ktorí sú zvolení do Národnej rady Slovenskej republiky, mali by interpelovať ministrov, mali by interpelovať ľudí v Národnej rade a žiadať ich, aby viac investovali do údržby pozemkov a majetku, ktorý vlastnia v mestách a obciach, to znamená štát. Lebo v opačnom prípade budeme tento problém, ktorý ste popísali, mať im vére, kým to neprejde do správy, povedzme, mesta, ale aj s peniazmi. Ale opakujem, my budeme robiť všetko preto, aby sme tu zeleň zveľaďovali. Aj ste videli, že robíme a budeme sa snažiť, aby to bolo stále krajšie. Ale za ten podne ďakujem. Ďakujem pekne. Vyzerá, že to bola zrejme posledná otázka tohto ročného stretnutia. Tuto pán na mňa pozerá, ja som to slúbila. Ja teda budem len tlmočiť. Pred chvíľou bol za mnou a teda tlmočím z úcty k vám, že vás má rád, že má rád aj a uznáva prácu tohto týmu ľudí, fandí a bude fandiť a že je aj s nejakým svojim blízkym kolektívom on rozhodnutý, čo urobí 10. novembra. Tlmočím. Ďakujem, ja ďakujem vám pekne. Ja samozrejme chcem povedať, že toto je naozaj taká, už nazvem to, že tá tradičná debata s občanmi. Opakujem, aj keby sme tu boli iba my, tak to má zmysel. No, takže, tak. Takže, ďakujem za všetko. Tej roboty bolo urobené veľa. Niekedy to bolí, lebo ľudia nadávajú, ale ja verím, že to nejakým spôsobom zvládneme a že to nejakým spôsobom pochopíte. Prepáčte, že som možno trošku emotívny, ale musím zase na záver povedať, že ja som emotívny človek. Vždy som bol. A to, čo prosím za týmto vidíte, toto nie je práca jedného človeka. Môže tu stáť aj David Copperfield, nemáte šancu. Bez tých ľudí, tej väčšiny poslancov, ktorí hlasovali, by sme nemali šancu toto všetko urobiť. Takže prosím vás, verte hlavne jednej veci. Neexistuje taký človek na tomto svete, ktorý dokáže za vás všetko sám vyriešiť. Bez toho, aby ste nemali okolo seba dobrých poslancov, slušných ľudí, zamestnancov, ste úplne stratení. Takže prosím vás, nenechajte sa hlavne oklamať tým, že toto je všetko moja zásluha, to nie je moja zásluha, to je zásluha na všetkých. Za to vám pekne ďakujem. Prepáčte mi za tento emotívny záver. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz, že ste prišli. Želáme vám ešte pekný večer a dovidenia.